Thank you for being here. Ďakujem, že ste prišli. And thank you to organize this meeting. A ďakujem, že ste zorganizovali toto stretnutie. Thank you the presentation to the doctors, special. Takisto ďakujem pánom doktorom za prezentácie. I think you can always ask him and her, the doctors, if you have any questions. Myslím, že vždy môžete klásť otázky, ak nejaké máte. And we have many doctors in the background working to Calivita. A v spoločnosti Calivita pracuje v pozadí veľmi veľa lekárov. And we have many experiences of the last more than 30 years. A za posledných viac ako 30 rokov máme mnoho skúseností. I was trained like a doctor also. Aj ja mám lekárske vzdelanie. But I'm working right now just for the Calivita. Ale momentálne pracujem len pre Calivitu. But you have to know that beside the great and very good product, there is a special business opportunity. Ale mali by ste vedieť, že okrem skvelých, kvalitných produktov sa ponúka aj veľmi zaujímavá obchodná príležitosť. We don't want to push you. Nechceme vás do ničoho tlačiť. Just let know that there is an opportunity in the background. Len aby ste vedeli v pozadí, že existuje takáto príležitosť. And we are going to present this opportunity to you. A teraz vám túto príležitosť prezentujeme. In the case of emergency, if you meet somebody, v prípade nejakej núdze, ak niekoho stretnete, you can use it. Tak ju môžete využiť. Alright, before we going into the details, čiže kým prejdeme k podrobnostiam, let's have some background knowledge about this industry, about this business, about me, who I am, why am I here. Tak si povieme zo pár informácií o tomto sektore, o tomto obchode, o mne a prečo som vlastne tu. And why we are so excited about when we are talking about Calivita. A prečo sme všetci takí nadšení, keď hovoríme o Calivite? All right, let's start. We are going to talk about me, Takže budeme hovoriť o mne, about industries, o sektoroch, a few sentences about company, povieme si zo pár slov o spoločnosti, of course, the products, produktoch, what is this business, o čom je táto obchodná činnosť, how it works, and what are the added values. Ako funguje a aké sú pridané hodnoty. It's me. Toto som ja. I was born in Yugoslavia. Narodil som sa v bývalej Juhoslávii. Near to Hungarian border, in a small town. Blízko maďarských hraníc v takom mestečku. But in a very simple and poor family. Do veľmi jednoduchej a chudobnej rodiny. But as you can see, I was a rich child. Ale ako vidíte, bol som bohaté dieťa. Because I had 2 baby bottles. Pretože som mal 2 detské fľašky. So it was a big deal in that time. A v tom 40 years ago. V tom čase, pred 40 rokmi, to bola veľká vec. When I was 2 years old, keď som mal 2 roky, my parents divorced. Rodičia sa rozviedli. And I raised up with my mother. A vychovávala ma moja mama. In a very modest circumstances. Za veľmi skromných podmienok. Like every mother, she wants the best for me. Tak ako každá matka, aj ona pre mňa chcela to najlepšie. And he told me every day that be a good student, learn well, have a degree. A ona mi každý deň hovorila, aby som sa dobre učil, aby som vyštudoval. Actually, she was a perfect employee. Ona bola taký dokonalý zamestnanec. Worked to a big government company. Pracovala pre veľký štátny podnik. That called Zastava. Maybe you can heard about it. Volal sa Zastava, možno ste už o ňom počuli. But when the company bankrupt, we were so broke. Ale keď teda spoločnosť skrachovala, tak ostala bez práce. She thought that there is secure workplace. Ona mi hovorila, že je to také isté, bezpečné pracovné. Almost 40 years.
pracovné miesto, kde pracovala takmer 40 rokov. Fixed salary. Mala pevne stanovený plat. Just a small free time. Second job, you know that. Veľmi málo voľného času, veľa práce, poznáte to. My father was the other side. He was a self-employed. Na druhej strane bol môj otec, ktorý bol živnostník, na voľnej nohe. You know the simple kind of businessman. Taký jednoduchý, malý, drobný podnikateľ. Always buying something and selling something. Antiquities and cars and motorcycles and everything. Vždy niečo kupoval, predával, buď starožitnosti, auta, motocykle, kadečo. But he died unfortunately a few years ago. Bohužiaľ, ale pred niekoľkými rokmi zomrel. And he never succeed in business. A v obchode v podstate nikdy neúspel. So in that case he wasn't my role model. Takže z tohto hľadiska nebol pre mňa vzorom. But he was a great man, but not a good businessman. Bol to ale skvelý človek, nie však veľmi dobrý podnikateľ. He told me, let's try the life and be brave and have some own business. On mi stále hovoril, aby som bol odvážny, aby som v živote všeličo skúšala, aby som mal svoje vlastné podnikanie. And when I finished the university, a keď som teda vyštudoval vysokú školu, I started to work. Helping people a začal som pracovať, pomáhal som ľuďom. And I saw many people with many problems. A za svoju kariéru som sa stretol s mnohými ľuďmi, ktorí mali veľa problémov. Not just health problems, but in the other problems in lives, in other area. Avšak nehovorím iba o zdravotných problémoch, ale mali problémy aj v iných oblastiach života. Every one of us searching for a good life. Not a perfect life, but a pretty good life. A každý z nás túži po dobrom živote. Nemusí to byť dokonalý život, ale aby to bol dobrý a slušný život. Everybody in Hungary, in Slovakia, in Czech Republic, in Eastern Europe, everywhere I go, everybody searching good health. Čiže všade, kam idem, každý hľadá vlastne, či už na Slovensku, v Maďarsku, v Českej republike, celkovo vo východnej Európe, čiže každý zháňa pevné zdravie, to have enough money, dostatok peňazí and enough free time a dostatok voľného času. And it goes some kind of Bermuda Triangle. A oni sa potom dostávajú do takého bermudského trojuholníka. We are running in this triangle all our lives. A celý život sa vlastne v tom trojuholníku tak pohybujeme dookola. And until I didn't find the Calivita, I never seen people who lives a great life. A kým som neprišiel do Calivity, tak som nestretol ľudí, ktorí by žili skvelé životy. To have these three things in the same time. Ktorí by zároveň mali všetky tieto tri hodnoty. I'm sure that you know what is food supplements, why we are here. Určite viete, čo sú to doplnky výživy, prečo tu vlastne sme. But many of our friends and relatives and neighbors didn't know about the facts. Ale mnohí naši priatelia, naši susedia alebo naši známi, respektíve rodinní príslušníci nevedeli o týchto veciach. Everybody feel that the lives a little bit change, how accelerated these days. Každý ale cíti, že v poslednom čase sa životy zmenili, že sa všetko zrýchlilo. I don't know how it works in Slovakia, but in our region there is a lot of stress. Neviem, ako to je konkrétne na Slovensku, ale v tomto našom regióne máme teda veľa stresu. We don't have enough time for sports, for recreation. A nemáme dosť času ani na športovanie, ani na rekreáciu. We are eating almost everything, fast food, junk food, and we don't know what is inside. A zjeme takmer hocičo, či už je to fast food, alebo je to nezdravé jedlo, a ani nevieme, čo sa v ňom nachádza. And if we eat fruit and vegetables, what are the ingredients? A ak jeme, či už teda zeleninu alebo ovocie, tak nevieme tiež, čo obsahujú, aký majú obsah. How many additives and chemicals inside, you know that?
aké sú tam prídavné látky, aké sú tam chemické látky a podobne. And with decades, it caused the quality starvation. A 10 ročiami takéhoto stravovania dochádza k takému vyhľadovaniu na kvalitnú stravu v podstate. Yes, our stomach is full, so we are in, good kilograms, but Čiže brucha síce máme plné, žalúdky máme plné a máme teda dobrú váhu. so we eating enough, but our cells are starvation. Čiže That čo do in chronic malnutrition. Čiže čo do množstva, tak jeme dosť, ale naše bunky v podstate hľadujú, pretože trpia takou chronickou podvýživou na kvalitnú stravu. And it is the fundament of many health problems in 21st century. A to je vlastne základom mnohých zdravotných problémov v 21. storočí. That we are here, that we can prevent these things. A práve preto sme tu, že takýmto veciam môžeme zabrániť. Or we can help to people with our food supplements. A môžeme ľuďom pomôcť našimi výživovými doplnkami. Do you know who is this guy? Poznáte tohto pána? Not Kojak. No. A little bit famous. His name is Paul Zane Pilzer. Did you heard about it? Čo volá About him? sa Paul Zane Pilzer. Počuli ste už o ňom? He's a very famous economist, entrepreneur and author. Že je to veľmi známy ekonóm, podnikateľ a takisto aj spisovateľ. Wrote 11 books, more than 100 publications. Napísal už 11 kníh a má viac ako 100 publikácií. For example, in Wall Street Journal. Napríklad vo Wall Street Journal. Worked to the US government with American US president together. Pracoval pre americkú vládu a stretol sa aj s americkým prezidentom. Wrote down the economic alchemy and the most important thing for us that he predicted the wellness revolution. A on vlastne aj spísal takú ekonomickú alchymiu, ale čo je pre nás najdôležitejšie, že on predpovedal revolúciu v oblasti wellnessu a zdravia. You can double check on this website, but the main thing is that you have to know that we are in a very interesting and very good industry. Môžete si to skontrolovať na jeho webovej stránke, ale je dôležité, aby ste si zapamätali, že sme vo veľmi zaujímavom a veľmi dobrom odvetví z tohto hľadiska. Here is the most famous book of the Wellness Revolution. Tu je vlastne jeho najznámejšia kniha The Wellness Revolution. And here is the chart how this industry grows and grows and grows these days and will grow in the future. A tu máme graf, ako toto odvetvie neustále rastie a takisto aj v budúcnosti ešte bude rásť. Little bit easier question. Who is this guy? Taká jednoduchšia otázka, kto je tento pán? I'm sure that you know. Určite ho poznáte. He's Robert Kiyosaki. A very famous guy. Čiže Robert Kiyosaki je veľmi známy. Businessman, bestseller, author. Je to vlastne podnikateľ a takisto aj patrí k najpredávanejším spisovateľom, autorom. He's writing and talking about personal financial intelligence. Píše vlastne o riadení osobných financií. When I first time read his book, I was in shock. A keď som prvýkrát čítal jeho knihu, bol som úplne šokovaný. And his books definitely changed my life. A jeho knihy určite teda zmenili môj život. He wrote, 26 books, 51 languages and sold more than 40 million copies. Napísal približne 26 kníh, ktoré boli preložené do 51 jazykov a predal približne 40 miliónov výtlačkov. He wrote down the cash flow theory. Napísal teda teóriu cash flowu. Every teenager must know about this theory. Určite každý tínedžer pozná túto teóriu. And he predicted the share marketing explosion. A on tiež predpovedal takú explóziu alebo taký rozmach share marketingu. And you can double check this website richdad.com. Tiež si môžete pozrieť o ňom viac na webovej stránke richdad.com. And it is one of my favorite book, The Business of the 21st Century.
Toto je jedna z mojich najobľúbenejších jeho kníh, čiže volá sa The Business of 21st Century. I think there is in your language here in Slovakia and in Czech Republic also. Myslím, že je preložená Translated. aj do slovenčiny, aj do češtiny. So it is the cash flow quadrant. Je tu taký kvadrant cash flow. If we have this 4 quadrant, on the left side we started, there are the employees. Čiže začíname v tomto kvadrante na ľavej strane. Máme tu zamestnanec. Everybody know what is that if you have a job. Každý vie, čo to znamená byť zamestnancom, ak máte teda prácu. It doesn't matter if you're a doctor or a economist or, I don't know, waitress, something. Bez ohľadu na to, či ste lekár, ekonóm alebo čašnička. You know what to do from, I don't know, 8 till 14, you work your job and you get your salary. Viete, čo máte robiť, pracujete povedzme od 8 do 4, dostanete výplatu. But there are many self-employed people. Avšak existuje mnoho ľudí, ktorí sú na voľnej nohe. When you have your own job, Kedy ste vlastne v slobodnom, vo svojom vlastnom povolaní. if you have a private doctor or a lawyer or, I don't know, Či už ste, carpenter, či už ste súkromný doktor alebo právnik, prípadne tesár. when you are working, you make money. A keď pracujete, tak zarábate. And it's the active income on the left side of the quadrant. Čiže na tej ľavej časti máme aktívny príjem. What is on the other side? On the right side, there are business owners. Čo je to na tej pravej časti? To sú vlastne vlastníci podnikov. If you have your own system that works for you. To znamená, že máte určitý systém, ktorý pracuje pre vás. If you have, I don't know, a McDonald's network or Môžete mať McDonald, ktorý na vás zarába. one of my friend have, that automatic car wash. Jeden z mojich kamarátov má takú automatickú umývačku aut. And also, just think about it. Tak môžete si nad tým tak Or pouvažovať. maybe you have a Calivita network. Alebo máte sieť v spoločnosti Calivita. And on the end of the day, you can be an investor. A v konečnom dôsledku môžete byť ešte investorom. If you have enough money, you can invest it and the money works for you. A ak máte dosť peňazí, môžete ich investovať a tie peniaze v podstate pracujú na vás. Why we are here? Prečo sme tu? I think that the perfect tool to going from the left side to the right side is Calivita, is the perfect device, the perfect vehicle. A pretože ja si myslím, že najlepším spôsobom alebo najlepším prostriedkom, ako sa dostať z tej ľavej strany na pravú stranu, je práve Calivita. All right. Kiyosaki said that the richest people in the world build networks, everyone else is trained to look for work. A Kiyosaki hovorí, že najbohatší ľudia na svete si budujú siete a všetci ostatní sú naučení hľadať prácu. He's a clever guy. Myslím si, že je to pomerne bystrý človek. And here is the chart of the share marketing industry. A tu nám máme graf, kde je vývoj vlastne share marketingu. Not a big surprise, it will grow. A nie je veľmi prekvapivé, že bude naďalej rásť. What if we put these two industries together? The wellness industry, wellness and health industry, and the share marketing industry. Čiže čo ak tieto dve odvetvia spojíme? Mám na mysli wellness a zdravie a potom share marketing. Any tips? Vie niekto, čo sa stane? Yes, you will get Calivita. Dostanete Calivitu. And some details about this company. A povieme si zo pár slov o tejto spoločnosti. We have more than 30 years experiences. Máme za sebou viac ako 30 rokov skúseností. So the company not started yesterday. Nie je to spoločnosť, ktorá by začala fungovať včera. So it was the first, I think almost the first company in this region. A ja by som povedal, že patrí takmer k prvým spoločnostiam v tomto regióne. We are in 40 countries. Nachádzame sa v 40 krajinách. So if you dream about international business, here is the opportunity.
Čiže ak je vašim snom nejaká medzinárodná obchodná činnosť, tak toto je vaša There are príležitosť. no borders. Neexistujú hranice. More than 100 products. A predávame viac ako 100 produktov. You heard about many products before. O mnohých ste už určite počuli. I personally use more than 10 products every day. Ja osobne používam viac ako 10 produktov každý deň. And I'm looking pretty good. A myslím si, že And I vyzerám feel celkom dobre a aj sa dobre cítim. The products are manufactured in the US A naše produkty sa vyrábajú v Spojených štátoch under the FDA and CGMP certificate. podľa osvedčenia alebo certifikácie FDA a CGMP, čiže Amerického úradu pre dohľad nad liečivami a But potravinami. before you have here in your country, the Slovakian government double check what is inside in each and every product. Ale takisto aj tu na Slovensku prechádzajú vlastne kontrolou, čiže aj tu prechádzajú takou štátnou kontrolou, vnútroštátnou kontrolou, čo je v každom produkte sa nachádza. But beside these certificates, I think the most important that we are here, the company is here without advertisement and with no obligation. Ale mimo toho, myslím si, čo je veľmi dôležité, možno aj najdôležitejšie, že sme tu a nemáme ani žiadnu nejakú reklamu a takisto ani žiadnu povinnosť. Just good experiences. Len máme dobré skúsenosti. And we have millions satisfied consumers, Máme za sebou milióny spokojných spotrebiteľov many thousands of successful business partners. a tisícky úspešných obchodných partnerov. Here in this room are many successful Calivita business partners. Už len v tejto miestnosti sa nachádza mnoho úspešných partnerov Calivita. Sitting in the first row, silence, the most successful people, men in Calivita. Tí najúspešnejší tu sedia v prvom rade, sú takí mlkví. Tomáš Paj, maybe your sponsor. One big Náš applause. sponzor. All right. So here is the beginning. Toto sú začiatky. Do you know who is this guy? Viete, kto to je? In the shadow? V tieni. Yes. More than 30 years ago, Jerry Hargitay, Jerry Hargitay pred viac ako 30 rokmi. he started this business alone. A začal s týmto obchodom, alebo s touto obchodnou činnosťou úplne sám. Selling these American food supplements in the school, A predával tieto americké výživové doplnky na škole. Nobody interested at Nikto that time. vtedy o ne nemal veľmi záujem. So it was a hard time to start this business. At that time, nobody knows about food supplements and vitamins. A vtedy to bolo naozaj boli veľmi ťažké začiatky, pretože nikto nevedel o výživových doplnkoch a o vitamínoch v podstate nič. But somebody tried and have good experiences and talking about the neighbors, about relatives, and it started to grow. Lenže potom to niekto vlastne vyskúšal, mal s tým dobrú skúsenosť a začal o tom hovoriť so susedmi, s rodinnými príslušníkmi a začala spoločnosť rásť. And today, here we are. A dnes sa nachádzame tu. I'm using these products, I don't know, more than 13 years. Ja tieto produkty používam už viac ako 13 rokov. And I was so skeptic. Spočiatku som bol veľmi skeptický. And I don't eat any products, at the beginning. Na začiatku som si hovoril, že nebudem žiadne takéto produkty konzumovať, Who knows what is inside? lebo kto vie, čo vlastne obsahujú. But I have my, white mouses at home. White mouses at home. Ale mám doma také svoje biele testovacie myši. My mother, my friends, my girlfriends. Let's try. Maybe it will be good for you. Matka, moja mama, moji priatelia, priateľka. And I double check the blood screen, the results. A na nich som si teda kontroloval teda výsledky, krvný obraz a podobne. That's good. The product works. A fungovalo to dobre, pretože sa mi zdalo, že teda na základe tých výsledkov. I can start to believe and I can start consume the products. A potom som im začal dôverovať a začal som ich aj sám konzumovať.
But today we are many beautiful and well-working products. A dnes máme veľmi veľa výborných a účinných produktov. The basics, vitamin C and vitamin D. Taký základ vitamín C, vitamín D. Here is the liquid D drops. Tuto máme naštekuté D-kvapky, D-drops. And it's very cheap, but very useful. Tie sú veľmi lacné, ale veľmi užitočné. Multivitamins. Tu máme multivitamíny. Somebody asked me before a few weeks that is that multivitamin really good and it works. Niekto sa ma pred pár týždňami pýtal, že či ten multivitamín je naozaj dobrý a či funguje. I said, listen, I have one of my friends. A ja som povedal, že mám takého priateľa, kamaráta, Who is Olympic champion in rowing, you know. Ktorý je olympijským šampiónom vo veslovaní. Kopas Balint. Did you heard his name? Neviem, či ste počuli jeho meno. He used the Super Mega 15. A on užíva Super Mega 50. If this multivitamin good enough for Olympic champion, maybe it's good enough for you. A povedal som, že ak teda tento multivitamín je dostatočne dobrý pre olympijského víťaza, tak možno by mohol byť dosť dobrý aj pre teba. Of course, you can choose another one for the vital AB or the senior formula full spectrum. There are, I don't know, more than 10 kind of multivitamins. Ale samozrejme máme viac ako 10 druhov multivitamínov, čiže môžete si vybrať aj senior formula alebo full spectrum. We have special products for kids. Okrem toho máme takisto aj produktový rad venovaný deťom. I have 2 small kids at home. Doma mám 2 malé deti. 1.5 and 4.5 years old. Sú staré 1,5 a 4,5 roka. The bigger one hate this Lion Kids D. Sorry? Hate this multivitamin. Ten starší naozaj neznášal tieto multivitamíny Lion Kids. And I'm so happy for the gummy kids right now surviving for us. A preto som veľmi rád, že máme Gummy Kids, pretože teraz je to pre nás naozaj taká otázka prežitia. Here are the minerals. Tu sú minerály. Just before I arrived here, I have a phone with a lady. Tesne predtým, ako som sem prišiel, tak som volal s jednou pani. She lives in near to Australian border in Sopron. Ktorá býva v Soprone, blízko rakúskych hraníc. And he asked me that she consumed another food supplements product, but in the blood there is in the low level everything, vitamin D, iron and everything on the low level. A ona mi hovorila, že teda berie nejaké výživové doplnky, ale na krvnom obraze v krvi má vlastne všetko, má nízku hladinu, či už je to vitamín D, železo, jednoducho všetky ukazovatele má nízke. And I asked her that what kind of food supplements do you consume? Tak som sa jej spýtal, že aké výživové doplnky teda si dáva? Well, I don't know. I bought it in in Rossmann or DM or some in the apotheke or something. A ona ani tak nevedela presne, len mi povedala, že si ich kúpila buď v drogerii Rossmann, alebo v DM, alebo kde si v lekárni. You know that the quality level it's not the same. A tá úroveň kvality nie je rovnaká. And I recommend her that let's change these products for Calivita products and then let's see the blood. A tak som jej povedal, že nech skúsi tieto produkty nahradiť produktmi Calivita a uvidíme, aký bude výsledok na krvnom obraze. But before, let's have some detoxification with liquid chlorophyll and nopalin and liverade and etc. Ale najskôr by bolo dobré mať nejakú detoxikáciu s tekutým chlorofilom a podobne. And after that you will see how the products works. A potom sa uvidí, že ako v skutočnosti tieto produkty fungujú. Here are the products for joint. Tu nás sú vlastne produkty na kĺby. Everybody felt sometime that something is, when you feel something in your back, in your knees. So. Všetci občas máme také niečo, že cítime chrbát, cítime kolena. We have some good products for this. Tak
práve na to máme tieto produkty. Some special products in rhodioline and paraprotex. Potom tu máme takisto ďalšie produkty, napríklad rhodioline. Rhodioline. You don't have to know that special names. The liquid products. Tekuté produkty. My favorite is organic noni. Môj obľúbený je tento organic noni. Every morning we drink organic noni. Každé ráno ho pijeme. We have many organic cosmetics. A takisto ponúkame aj veľké množstvo prírodnej kozmetiky. Essential oils. Esenciálne oleje. And some electronic devices. A takisto aj nejakú tú elektroniku. And we have, of course, water ionizer and filter aquarium. Používame a teda ponúkame aj filtre a ionizery. All right. How the business works? It's so simple. Že ako vlastne táto obchodná činnosť funguje, je veľmi jednoduchá. If you buy any other products, Ak si kúpite akýkoľvek iný produkt, you have a manufacturer in the background, somewhere maybe in China. máte kdesi vzadu nejakého výrobcu niekde v Číne, After you have a distributor, potom produkt je cez distribútora, you have a wholesaler, potom máte cez veľkopredajcu a retailer after that. a do malého obchodu. And you can buy most of the products just from the retailer. Ale väčšinu produktov môžete kúpiť len teda v malom obchode. It doesn't matter if it's a Coke or if it's a car. Tá je úplne jedno, či je to kola alebo auto. And we have on the other side Calivita. Na druhej strane však máme Calivitu, He's the manufacturer. ktorá je vlastne výrobcom. And here are the distributors, maybe you. Tu máme distribútorov, čo môžete byť napríklad aj vy. And here are the consumer that can buy directly from Calivita, A tu- every product. Tu máme vlastne spotrebiteľa, ktorý si môže každý produkt kúpiť priamo od Calivity. So there is nobody between you and the company. Čiže medzi vami a spoločnosťou nie je žiadny nejaký medzičlánok. That's the reason that the products are a little bit cheaper than in the other area. A práve preto tie produkty môžu byť trochu lacnejšie než ostatné. Just think about if you can buy Coke or car from the direct manufacturer. Len si predstavte, keby ste si auto alebo kolu mohli kúpiť priamo od výrobcu. You order a Mercedes from the Mercedes.sk Objednáte si to cez internet, povedzme nejaký Mercedes zo stránky mercedes.sk. and if you register there, you will get 25% discount. A ak by ste sa tam povedzme registrovali, tak by ste mali zľavu 25% No way. na Mercedes, ale to samozrejme nie je možné. You can buying just from the retailer. Mercedes si môžete kúpiť len od z malého obchodu. But if you are a Calivita member, Avšak keď ste členom you Calivity, can buy cheaper directly from Calivita. môžete kupovať lacnejšie priamo z Calivita. If you buy just a few products, I don't know, 60 or 70 euros once, Ak si raz kúpite zo pár produktov, povedzme za 60 alebo 70 eur, you are a member of Calivita and you can order every day or every month or never. stávate sa členom Calivity a môžete si objednávať každý deň, každý mesiac alebo aj nikdy. All right. How the price is building up? Ako sa vlastne tvorí cena? Let's have a classic company. Máme tu nejakú tradičnú spoločnosť, Any other products, a Coke or a car. akýkoľvek iný produkt, ako som spomínal, auto, kolu. There is a 35% manufacturer price 35% je vlastne tá výrobná cena, and there is about 30% margin potom je tam 30% marža, for car reseller, you know that? napríklad pri predajcoch aut. And there is something in the middle, this range, A niekde uprostred v tejto časti je toto. that many company pays for advertisement A to znamená, že mnohé spoločnosti platia za reklamu. in television, in YouTube, in Facebook, in the big posters, you know, beside the roads. Či už v televízii, či na YouTube, na Facebooku, alebo nejaké billboardy. The Calivita and the other share marketing companies pay
not for advertisement, but for you. Avšak Calivita a ostatné spoločnosti v share marketingu neplatia za reklamu, ale platia vám. And believe me, it is a good money. A verte mi, že tých 35% sú naozaj veľké peniaze. If you are the advertisement, you will get this money. Čiže ak vy ste v podstate takouto reklamou, tak vy dostanete tieto peniaze. It depends how much volume you make for company. Záleží to od toho, koľko objemu pre spoločnosť It vyprodukujete. was exponential growth. Je to v podstate taký exponenciálny rast. For example, like this. Ako vidíte aj na tomto grafe. So you can multiply yourself, your energy, your time, and of course your money. Vy si vlastne môžete násobiť svoju energiu, svoj čas a samozrejme aj svoje peniaze. If you are a doctor or hairdresser, you cannot multiply yourself. Ak ste lekár alebo povedzme kaderník, tak nemôžete takto násobiť. It is the power Pre of seba. leverage. Sorry? It is the power of leverage, of multiplication. Je to vlastne taký pákový efekt, také násobenie. Just think about. Keď sa teda nad tým tak zamyslíte. If you like documentary films, I recommend you warmly this, Eric Ward, The Rise of the Entrepreneur. Ak máte radi dokumenty, tak vám odporúčam tento dokumentárny film. I think you will find it on the YouTube or somewhere. Myslím, že je dostupný aj na YouTube. There are many big shots speaking. Hovoria tam naozaj veľké mená. Robert Kiyosaki, Paul Pilzer, Brian Tracy, Jack Canfield, Bob Proctor, Eric Ward and others. Čiže títo aj ďalší. What is this industry? How it works? Why is it good for you? A oni vysvetľujú, o čom je vlastne toto odvetvie, ako funguje a prečo je dobre pre vás. If you are an engineer or something like that, you will like it because there are many facts inside. Ak teda vás to zaujíma, tak určite sa vám bude tento dokument páčiť, lebo sa tam dozviete veľmi veľa faktov a teda zaujímavých vecí. Alright. Why I like this business? Prečo mám ja rád tento biznis? Because it's very simple. Lebo je jednoduchý. You can have health, money and freedom at the same time. Zároveň v ňom získate zdravie, peniaze a slobodu. You can achieve what you want with these things. A týmto vďaka tomu môžete dosiahnuť, čo chcete. But you don't need a capital to invest. Avšak nepotrebujete počiatočný investičný kapitál. There is zero risk. Podstupujete nulové riziko. You cannot lose nothing. Nemôžete nič stratiť. Just register and buy some products and that is. Skrátka sa len prihlásite a kúpite si zo pár produktov a hotovo. You can be just a little bit healthier and nothing to lose. A jediné, čo sa môže stať, že budete trochu zdravší, lebo nemáte čo stratiť. And how many time you invest, it's up to you. A koľko času do toho investujete, to už je na vás. That's it. It is the business. Hotovo. V tomto spočíva. What to do? Čo robiť? Well, when I started this business, I imagined myself selling the products from door to door, you know. Ja keď som vlastne s týmto biznisom začínal, tak som si predstavoval, že budem musieť chodiť od dverí k dverám a predávať tieto produkty. And these days, many of our, I don't know, people talking and answering excuse that I don't like to sell products. A momentálne nám veľa ľudí hovorí, že teda oni to nechcú robiť, lebo nechcú predávať produkty. Well, it's not about selling, it's about buying. And everybody likes buying products. Ale nejde o predaj, ale o kupovanie, pretože každý rád nakupuje produkty. Ladies? Dámy? Am I right? Mám pravdu? So if you register just buying some products for you and for your family. Čiže sa prihlásite, zaregistrujete a kúpite si zo pár produktov pre seba a pre svoju rodinu. And doing the same thing like before. A budete robiť to isté, čo dovtedy. If you have some good experiences, ak budete mať dobré skúsenosti, just share it. tak sa o ne podielte. If you are looking a good movie, ak si pozriete nejaký dobrý film,
if you ate it in a good restaurant, alebo jete v dobrej reštaurácii, if you have a nice shirt, máte pekné oblečenie, you share it with your friends, with your relatives, nothing special. tak o tom poviete svojim priateľom a svojim rodinným príslušníkom. Nie je na tom nič nejaké výnimočné. It's not a big deal. It's not a neurosurgery. Jednoducho to nie je chirurgická operácia, neurochirurgická operácia. Many of my friends telling, I cannot do this Calivita because I am not a doctor. Môj priateľ mi raz povedal, že nemôže byť v Calivite, lebo nie je lekár. But when you recommend a restaurant, you are not a chef. Ale keď odporúčate reštauráciu, tak tiež nie ste šéf kuchár, takže nemusíte byť lekárom. So share your good experiences. And not just about products, but about your vision or about your goals. Čiže podielte sa o svoje dobré skúsenosti a nie len s samotnými produktmi, ale podielte sa aj o svoju víziu, o svoje ciele. Because from Rodiolin on from Paraportex or Super Mega 15, you won't have dreams. Pretože zo samotných produktov vlastne nebudete mať sny. You can inspire other people. Môžete inšpirovať iných ľudí. And it is just a searching method. A len je to v podstate len taká vyhľadávacia metóda. You will find a lot of customers. A pomocou tejto metódy nájdete mnoho zákazníkov. Because more than 80% in Slovakia using food supplements. Pretože viac ako 80% ľudí na Slovensku užíva nejaké výživové doplnky. It's not up to you. Teraz nejde len, nezáleží to len od vás. So you will find a lot of customers and just a few business partners. Pretože nájdete veľa zákazníkov, ale niekoľko obchodných partnerov. And learn, do and teach at the same time. You can do it in online or offline. It's up to you or both. Môžete sa učiť, pracovať alebo učiť niekoho a môžete to robiť či už online alebo aj naživo. Je to na vás. It doesn't matter where are you from, how old you are, girls, boys, doctors, simple kind of people. Everybody can do this. Čiže je úplne jedno, kde ste sa narodili, odkiaľ pochádzate, aké máte, či ste teda muž alebo žena, či ste lekár. Jednoducho je to pre všetkých, aj pre jednoduchých, pre každého. Use the products to be healthy and use the system to be wealthy. That's it. Produkty používame, aby sme boli zdraví a systém, aby sme boli bohatí. Hotovo. How much can you earn? Koľko sa dá zarobiť? Is that important? I think yes. Je to dôležité? Podľa mňa áno. With the brand new bonus system, you can earn pretty good money at the beginning. Čiže s našim novým systémom môžete spočiatku zarobiť pomerne slušné peniaze. But it is a long time business. Ale je to obchodná aktivita, ktorá je dlhodobá. It's up to you. It doesn't matter where you're from. Všetko záleží od vás, nezáleží na tom, odkiaľ ste. We recommend that start in your free time, I don't know, 5 or 10 hours a week. Našim odporúčaním je, aby ste s tým začali vo vašom voľnom čase, aby ste tomu venovali povedzme 5 až 10 hodín týždenne. Every one of us have some little time for everything, to playing these computer games or videos and movies and I don't know what are you doing in that small free time. Všetci máme také malé časové okna, kedy napríklad sa hráme hry na mobile alebo si pozrieme nejaký film alebo čokoľvek, čo vtedy môžete robiť. But maybe you can invest these few hours in your business. A možno, že týchto pár hodín by ste namiesto toho mohli investovať do tejto obchodnej činnosti. The money depends from the structure and from the volume. Čo sa týka tých peňazí, ktoré môžete zarobiť, tak záleží to od objemu a od štruktúry. There is no secret. Small network, small volume, small income. A nie je žiadnym tajomstvom, že ak máte malú sieť a vytvárate malé objemy, tak máte aj malý príjem. You will surprise. Big network, big volume, big income. A prekvapujúco, ak máte veľkú sieť, veľký objem, tak máte aj veľký príjem. Many of our members at the beginning asking us that
how much can you earn? Mnohí naši členovia vlastne sa nás na začiatku pýtali, že koľko sa vlastne dá zarobiť. It's not the point how much can you earn, it's just a number. Ale nejde o to, koľko môžete zarobiť, pretože to je len číslo. But the percentage, how much you can earn active and in passive income. Ale ide skôr o to percento, koľko môžete zarobiť ako aktívny a pasívny príjem. And with this network you can make a huge passive income. A práve s touto sieťou môžete zarobiť obrovský pasívny príjem. You can see the annual average earnings in every level in Calivita. Tu nám máte There are facts, definitely. Tu nám máte priemerný ročný zárobok na rôznych úrovniach v Calivite. You can choose what you want. Môžete si vybrať, čo sa vám páči teda. And just doing the work. A pracovať. And you will get these monies. A potom dostanete práve tieto peniaze. No surprise. Čo nie je až také prekvapivé. It is predictable. Dá sa to predpovedať. All right. Beside the products, beside the money, there are many added values. So, okrem produktov a peňazí, ktoré môžete zarobiť, tak je ešte mnoho ďalších pridaných hodnôt. This is my favorite chart. Pre mňa je toto tá najobľúbenejšia časť. You can have a real self-development here. Pretože sa tu naozaj môžete rozvíjať. You can be a better person. A môže sa z vás stať lepší človek. You cannot change yourself, but you can improve your character. Nemôžete sa síce zmeniť, ale môžete sa zlepšiť vo svojich charakterových vlastnostiach. You can work from everywhere. You know that laptop or mobile lifestyle these days. Dá sa pracovať odvšadiaľ, či už teda stačí vám laptop alebo mobilný telefón. You can be your own boss. A ste si sami sebe šéfom. And there is a great community. If you are coming in a big event, you will see the mass of people, positive people. A máme okolo seba skvelú komunitu ľudí, pretože ak teda budete chodiť alebo chodíte na takéto väčšie podujatia, tak sa stretnete s obrovským množstvom vynikajúcich ľudí. And it's absolutely important where are you in every day. I don't know, when I had a job, I have some idiot colleagues around me. Idiots. How? I think it's the same. A je veľmi dôležité, kde sa vlastne každý deň nachádzate, lebo neviem ako vy, ale ja keď som pracoval, tak som v práci okolo seba mal teda idiotov. You know that at the workplace you cannot choose your colleagues. Určite to poznáte, lebo vlastne na pracovisku si nemôžete vyberať kolegov. But here in Calivita you can choose your members, your leaders, with whom you are love to work. Ale v Calivite si môžete vybrať svojich členov alebo lídrov, s ktorými radi pracujete. You can travel around the world. Môžete precestovať svet. And yes, you will have for this passive income. Just remember, passive income. When I'm sleeping, when I'm fishing, when I travel, money just come inside on the bank account. A nezabudnite, že za to môžete mať pasívny príjem. To znamená, keď spíte, keď ste na rybách, keď cestujete, vždy sa vám navyšuje, alebo máte pasívny príjem. Why? Prečo? Because when you relax, after that you build up this business, Calivita works. Pretože keď ste vybudovali takúto obchodnú činnosť a oddychujete, tak Calivita pracuje ďalej. You know, selling the products and produkty sa predávajú, poznáte to. And it is a very good feeling to helping another people. It's in our DNA. A je veľmi dobrý pocit, keď môžete pomôcť iným ľuďom. To je presne v našej DNA. And I sleep very well every day. A ja práve preto sa mi vždy dobre každý deň spí. Do you know what is this? One of my favorite picture. Toto je jeden z mojich najobľúbenejších obrázkov. Viete, čo to je? Well. It's a well. How can we say in Slovakian? Studňa. Studňa. Please never forget this picture.
Nikdy na tento obrázok prosím nezabudnite. Start digging the well sooner than you are already thirsty. Čiže začnite hlbiť studňu skôr, než ste už smední. Because never knows. Sorry? Because never knows. Pretože nikdy neviete, Shit happens. že deje sa všeličo zlé. And maybe it's not perfect time today to start this business. A možno dnes nie je dokonalý čas na to, aby ste začali s touto obchodnou činnosťou. But if you're waiting for perfect conditions, you will never start this business. Lenže ak budete čakať na dokonalé podmienky, tak nikdy nezačnete. Maybe you have start today or tomorrow. Why not? Možno je predsa dobre začať dnes alebo zajtra, prečo nie? Because the time will come when you need health, money, free time and friends all together. Pretože príde čas, keď budete potrebovať dobré zdravie, peniaze, voľný čas a priateľov naraz všetko dokopy. It is predictable. Thank you. Dá sa to predpokladať. Ďakujem pekne. All right. It was just an introduction. Toto bol taký úvod. And we can start with details, with numbers. A môžeme sa zamerať na podrobnosti, čiže na čísla. Mathematics, who likes it? Kto má rád matematiku? Engineers, IT persons. Programátori, ITčkári. All right. I saw the marketing plan, this compensation plan, I don't know, 6 times. Ja som tento plán odmeňovania videl už asi 6 krát. And I didn't understood. A stále som mu nerozumel. So I'm a little bit, I'm not the sharpest knife. Čiže ja v tomto prípade nie som tá najostrejšia ceruska. And you have just once to understand this. A vám to musí stačiť vidieť raz, aby ste to And pochopili. after that, just share it. A aby ste to mohli potom sa o to podeliť. So it's not too complicated. Čiže nie je až taký zložitý. The Calivita compensation plan. Plán odmeňovania Calivita. The first one is the nominative bonus. Čiže začneme s nominálnym bonusom. It is the basic of the Calivita compensation plan. Čiže je to taký základ od plánu odmeňovania spoločnosti Calivita. From 0 until 21%, Od 0 po 21% there are a few kind of bonuses. existuje niekoľko druhov bonusov. We are talking right now about nominative bonus. A teraz sa rozprávame o nominálnom bonuse. We are going through the others. A potom si prejdeme ďalšie. The compensation plan is stable, well-functioning, easy to understand, and it's constantly improving. Takže plán So it's good. odmeňovania je stabilný a funguje dobre, je ľahko pochopiteľný a neustále sa zlepšuje. To znamená, že je dobrý. All right. The rules of nominative bonus. Máme tu pravidlá pre nominálny bonus. It is for every level. Platí pre každú úroveň. Every sponsor gets the BP, the bonus points of their whole group. A každý sponzor dostáva bonusové body za celú skupinu. Because the business is international, we have an international unit. So we count in every country in bonus points. Keďže teda celá obchodná činnosť je medzinárodná, tak vlastne v každej krajine to rátame medzinárodne s týmito bonusovými bodmi. The first payment for the less registered members, so from the bottom of the structure start the base company. Čiže prvá platba ide za posledných registrovaných členov, čiže ideme z tej spodnej časti celej štruktúry. And you get back your percentage level from your own purchase, net purchase. A vy dostanete späť svoje percentá, alebo teda percentuálnu úroveň z vašich vlastných nákupov. And you will get the difference percentage between you and your member and his whole group volume. A takisto dostanete percentuálny rozdiel medzi vami a vašimi členmi a celým objemom skupiny. It's not so complicated that like sounds. Nie je to až také zložité, ako to znie, keď to takto poviem. If you're a registered member, you will get 25%
discount. Čiže ak ste registrovaný člen, dostanete 25% We will zľavu. count with 1,000 bonus points because it's easy to count. A počítame s 1000 bonusových bodov, pretože sa to najľahšie počíta. Here are the levels. Tu máte úrovne. 4%, 7, 10, 12, 15, 18, 21%. Čiže máme tu úrovne od 4 cez 7, 10, 12, 15, 18 až 21%. It's not the end of the bonus scale is the start, just the beginning. Čiže toto nie je koniec celej tej škály, ale je to začiatok. If you are here, Čiže you ak can buy some products. ste tu, kúpite si nejaké produkty, You will reach the first level dostanete sa na prvú and úroveň you will get your own first percent. a dostanete svoje prvé percentá. It's not a big money, but good. Nie sú to nejaké veľké peniaze, ale oplatí sa. But if you have some good experiences, Ale ak máte dobré skúsenosti, you can share it. tak ich sa o ne môžete podeliť. Buying for yourself and for your family Môžete kupovať pre seba, pre svoju rodinu and not selling products, just register members to the company. a nemusíte predávať produkty, len registrovať členov pre spoločnosť. And there will be many consumers, just a few business partners, Bude veľa spotrebiteľov, ale len niekoľko obchodných partnerov and they are buying just from themselves and the families. a oni tiež budú kupovať pre seba a pre svoje rodiny. And maybe in the first month you will get 5,000 bonus points all together with your group. A možno za prvý mesiac dostanete nejakých 5000 bonusových bodov za celú skupinu. You reach the 7% level. Preto sa dostanete na úroveň 7%. You will get back from your purchase 7%. Zo svojho nákupu dostanete 7% naspäť. And you will get the differences. A takisto získate aj tieto You are on rozdiely. the 7, your member is on the 4%, and you will get the difference, this 3%. Čiže vy budete From na this volume. 7%, váš nejaký člen bude na 4 a vy dostanete presne ten rozdiel, tie 3% z toho objemu, ktorý má ten člen so 4%. So this is the marketing cost. You know that other companies pay for YouTube and television. To sú práve tie reklamné náklady, ako som spomínal, ktoré platia ostatné spoločnosti na YouTube alebo v televízii. If you are on 7, here is on 0, you will get all the 7% from this smaller volume. Čiže ak vy máte 7 a potom tento váš partner má 0, tak vy dostanete celých 7% z tohto menšieho objemu. And so on. A tak ďalej. If you have 3 legs, 3 active partners, Ak máte 3 línie, to znamená 3 aktívnych partnerov, you will get some extra bonuses. tak dostanete bonusy navyše. If you build a stable business, you will get some, I don't know, $5 from each legs. A ak budete mať teda stabilnú obchodnú činnosť, tak z každej tejto línie dostanete povedzme $5 alebo. It's not a big money, but you have to start right here, this triple line payment. I will present you after a few minutes. Nie sú to veľké peniaze, ale musíte začať presne na týchto platbách za trojitú líniu, alebo teda za 3 línie. And you will get, I don't know, €50 in this level with this structure. A pri tejto štruktúre, na tejto základnej úrovni dostanete povedzme €50. Just for talking a few people. Len za to, že sa porozprávate s niekoľkými ľuďmi. Another chart. Here you are. Here are the consumers, and you are going to show the plan, to talk about Calivita. Čiže tu je ďalšia úroveň, ste vy, vaši spotrebitelia, budete opäť rozprávať o Calivite. You will find some people who are also interested. A tu nájdete nejakých ľudí, ktorí tiež ktorých to tiež zaujme. This business is more about teaching, not just selling. A ide tu skôr hlavne o to, aby ste tých ľudí vzdelávali, nie až tak predávali. And you can teach your people. A svojich ľudí môžete naučiť. And helping others how this business works. A pomôcť im, vysvetliť im, ako funguje tento biznis. And you can duplicate yourself in your group. A vlastne v tejto skupine môžete rozmnožiť svoj objem. And they will make 5,000 bonus points also, like Oni you before.
Oni potom budú tiež teda vytvárať tých 5000 bonusových bodov, ako vy na tej predchádzajúcej úrovni ste mali. And maybe after a few months you will have 20,000 bonus points all together with your group. A povedzme, možno o niekoľko mesiacov získate 20,000 bonusových bodov za celú tú skupinu, ktorú máte. You are on 12%. Čiže vy ste na úrovni 12%. You will get from your own net purchase 12% back. Zo svojej vlastnej cieste dostanete naspäť tých 12%. And you will get the differences. A opäť budete získavať tieto rozdiely medzi vami a vašimi členmi. You are in 12%. He is on 7%. Čiže vy ste na 12%, ten váš člen je na 7% a ten rozdiel je 12 váš. minus 7 is Čiže 12 minus 7 je 5% back. You will get 5% from all this volume. Čiže je to 5 a dostanete 5% za celý tento objem v tejto línii. If you are just a good consumer, maybe your neighbor, Ak máte len nejakého dobrého, povedzme, spotrebiteľa, vášho suseda, she order every second month, ktorý si objednáva, povedzme, každý druhý mesiac, not from you, but from Calivita, nie od vás, ale od Calivity, you will get the difference. opäť získajte ten rozdiel. You don't have to talk with her every day or every month, just once. Nemusíte sa s tým susedom rozprávať každý deň, stačí raz. You know, you recommend the restaurants just once. Lebo aj reštauráciu odporúčate len raz. And your friends will go there, I don't know, maybe for a next few years. A vaši priatelia tam potom budú chodiť nasledujúce 2 roky, takže podobne You will to... get nothing from the restaurants. Ale od reštaurácie nedostanete nič. But you will get the discount, the 8% from Calivita. Ale od Calivity dostanete zľavu 8%. In this case, and so on. You know, the differences you will get. Čiže vždy budete dostávať tieto rozdiely. If you have 3 good legs, you will get more bonuses, triple line bonus, $15. Čiže ak Each. máte 3 takéto rozvinuté línie, tak dostanete vyššie bonusy a za každú z týchto línií dostanete $15. And you can make 200 till 600 euros in this middle level. A na tejto strednej úrovni môžete zarobiť teda tých 200 až 600 eur. It's not a bad money just for an extra beside your job. Čiže je to také dobré privyrobenie popri práci. And if you are working just a few hours every day, your group will grow and you will find some core people, key members. A ak budete pracovať niekoľko hodín denne, nájdete si takých dobrých ľudí, nájdete si nejakých kľúčových členov, They are building their own business, you just help them. ktorí si sami budú budovať svoje biznisy a vy im budete len pomáhať. Maybe half year after you will get the 15% with 50,000 bonus points. A možno za taký pol rok sa dostanete na úroveň 15% a na úroveň teda 50,000 bonusových bodov. And you will get the differences, of course. A budete dostávať zase tieto rozdiely. Maybe you can work in the depth. You will work in a debt? In depth, deep, in the deep business. The Here is okay. your first Čiže- line, yeah, and okay. these are the depth. Debt. Depth, yes, deep. Čiže môžete ísť viac do hĺbky. All right. And maybe you will find here the key member. A možno nájdete toho kľúčového člena trochu hĺbšie, povedzme tu. And of course, you can working in the width. A Width and môžete depth. pracovať aj do šírky. And you will get, I don't know, maybe 1,000 euros in this level. A na tejto úrovni si môžete zarobiť povedzme okolo 1,000 eur. And maybe after a year or 1 or 2, you will reach the 21%. A povedzme po roku, 2 alebo 3 sa dostanete na úroveň 21%. You will have many groups, smaller, bigger, active, passive groups. Budete mať veľa skupín, menších, väčších, aktívnych, pasívnych. So you can duplicate yourself. It's the power of leverage.
Čiže opäť taký ten pákový efekt, kedy budete môcť rozmnožovať svoju činnosť. And you can make many, many thousand euros. A zarobíte veľa, teda And 1000 from eur. here is 16 more level. A odtiaľto sa dá ešte ísť na 16 ďalších So úrovní. you can build big business. Takže si môžete vytvoriť naozaj veľkú rozsiahlu obchodnú činnosť. Just an interesting figure and chart. When you start your business, you have one member, for example, this. Čiže začnete pracovať, máte jedného člena, napríklad tohto, Maybe your friends from another city možno nejaký kamarát z nejakého iného mesta, calling him and just talking about Calivita. kolega alebo ktokoľvek, s ktorým sa len porozprávate o Calivite. And he registered and just using the products. A on sa registruje a bude používať produkty. Not interested in business, Nezaujíma ho obchodná činnosť. but you are active, you build this business. A ste aktívni, budujete si biznis. And after a few years, just, every second month, he just buying the products. A potom po niekoľkých rokoch vlastne sa produkty kupujú kupuje každý druhý mesiac. Look at the differences. Pozrite sa na tie 3%. rozdiely. After 11% of the from that same volume. A vidíte, že najskôr máte teda 3%, potom máte 11% a to je stále z toho istého objemu. So it grows exponentially. Čiže máme tam exponenciálny rast. The biggest question in my head was, when I started this business, Keď ja som začínal, tak taká tá hlavná otázka, ktorú som si kládol, bola, is it a pyramid or not? či je to pyramidová hra alebo nie. I don't want to work for somebody else. Pretože nechcem pracovať pre niekoho iného. What do you think? Čo si myslíte? Well, here you are. Here is your sponsor. Tu ste vy, tu je váš sponzor And he talking to you, just be active and build this business. a on na vás tlačí, Have aby dreams ste and work. boli aktívni, aby ste Show the plan. budovali svoj biznis, aby ste pracovali. And you buying the products for yourself and for your family. Vy si kupujete produkty pre seba, pre rodinu. In this example, you will have 3 members. V tomto príklade máte 3 členov. It never happens like this, but just easy to count. Takto sa to nikdy nedieje, ale tak máme to kvôli počítaniu, aby sa They ľahšie reach the first počítalo. level, get back 4%. Oni dosiahnu teda prvú úroveň, čiže na tie 4%, ktoré dostanete. You and with your whole group, you reach the 4,000 bonus points. It's GBP group bonus points. A vy a celá vaša skupina dosiahnete 4000 skupinových bonusových bodov. You are on 7% level. Dostanete sa na úroveň 7%. You will get your 7% back. Z tých 7% dostanete späť. And you will get the differences, A zase dostávate, teda beriete tie rozdiely. And the triple line bonus, Čiže ten trojitý, 40-50 euros this month. takže ten bonus za 3 línie máte nejakých 40-50 eur za mesiac. But what is about your sponsor? Ale čo teda bude s vašim sponzorom v tomto prípade? Encourage you at doing nothing, Ktorý vás síce povzbudzuje, ale nerobí nič. looking the new car, Len si hľadá nové Mercedes.sk, auto na mercedes.sk, because you are working here down. pretože vy na ňo pracujete. How the company count? Ako to bude spoločnosť rátať? He gets your BP. Dostane vaše bonusové body, He will get also 4,000 group Tie- bonus points. tiež tých 4000 bonusových bodov. He will on 7% level Na tých, also, bude na tých 7%. and 7 minus 7 is 7 minus 7, keď je on na sedmičke a vy ste na sedmičke, tak how je. much can the sponsor earn in this example? Koľko môže zarobiť v tomto príklade? 0, Čiže nič, nul. because it is not pyramid. Not pyramid. Aha, lebo to nie je pyramidová hra. You will get the money if you are doing the work. Peniaze dostanete iba, ak pracujete. It's very correct. Čo je veľmi teda správne. All right. If you build, 3 good legs, 21% palm manager, Ak si teda vybudujete 3 dobré línie z 21% Palm Manager,
You will be on Silver Palm Manager level. Vy budete na úrovni Silver Palm There Manager. are many extra premiums like Manager Premium, Executive, Stability, Car Bonus, and you will get many thousand euros Budete mať every month. každý mesiac zarobíte veľa, teda 1000 eur, pretože budete mať teda všetky tieto rôzne bonusy a prémie. And maybe one or two or many of your members will earn much more money than you. A možno jeden, dvaja alebo traja vaši členovia môžu zarobiť ešte oveľa viac ako vy. Actually, if you have a clever sponsor, he works for you that you will get much more money than he. Čiže ak budete mať dobrého sponzora, tak môžete zarobiť aj viac peňazí, než on. Why? Prečo? Because you have a good legs, you know, successful people in your group. Pretože vy budete mať dobré línie úspešných ľudí vo svojej skupine. Your business will stable and you can lying on the beach. A máte stabilný biznis a môžete ležať na pláži. If you build 6 legs, you will get I don't know how many thousand euros. A keď every máte month. 6 línií, tak niekoľko tisíc eur dostanete každý mesiac. All right. So another interesting sentence again. Use the products to be healthy and use this system to be wealthy. It's not complicated. Čiže opäť si opakujeme tú vetu, používajte produkty, aby ste boli zdraví a tento systém, aby ste boli bohatí. Everybody understood? Pochopil to každý? All right. Use it. Tak to používajte. Another child, please. I will drink. I know that you should go because someone it rains. Sorry? The train goes, Aha, že ide vám vlak? so I have to run. Aha, tak musím to prejsť rýchlejšie. The next one is triple line bonus plus. Čiže začneme s Triple Line Bonus Plus. Calivita pays for minimum 3 legs. Že Calivita platí za minimálne 3 línie. Legs, not just like these legs. Normal Calivita groups. A tými líniami sa myslia teda Calivita skupiny. All right. We are talking about this. Purple. So if you are thinking about your network, always think in your legs. You know, the business legs. Čiže Groups. ak uvažujete o svojej sieti, tak vždy uvažujte o svojich líniách, o skupinách. The rules of this bonus starts from 7% automatically. Čiže pravidla pre tento bonus sú, že začína automaticky od 7%. You will have minimum 3 active legs. A v tom prípade budete mať Or minimálne more. 3 a viac aktívnych línií. Company pays maximum for 5 years, 60 months. Čiže a spoločnosť platí maximálne 5 rokov, čiže 60 mesiacov. Hands on Silver Palm Manager level. A končíte vlastne na na úrovni Silver Palm Manager, alebo teda keď vám ten čas vyprší. And after you can restart it mechanically in your CV bonus. A potom to môžete reštartovať mechanicky. Just once, yes. Len raz teda. Jednorazovo. I'm sorry, but numbers again. Že ospravedlňujem sa, opäť tu mám nejaké čísla. Teach your members to start the triple line bonus at the beginning. It is a perfect start. Register three member with 1,000 bonus points and start the triple line bonus. That's simple. Čiže najlepšie je mať teda začať registrovať sa s takýmito 3 členmi a získať teda triple line bonus. And it will grow, but at the first you will get just $5 each. Čiže na začiatku to pôjde pomalšie, pretože za každého z tých 3 dostanete iba $5. You can have more, not just 3. Ale And nemusíte you will mať get, of course, 5 times. iba 3, môžete mať aj 5, čiže dostanete 5 krát $5. If you are on 10%, you will get just from the 7% members. Ak vlastne ste na 10%, tak dostávate zo 7% $15
Za každého $15. On the 12%, company will pay for the 10% and the 7% legs. Pri 12% vám spoločnosť zaplatí za partnerov za 10 a 7%, čiže budete mať 30 a dvakrát po $15. On 50%, you will get just from the 10% legs. A pri 15% úrovne budete dostávať iba z línie za 10%. So you will get this presentation, don't write, just understand. Nemusíte si to písať, lebo tú prezentáciu ešte dostanete. 18%, you will get triple line bonus just from the 12% or more. Čiže pri 18 dostanete teda $40 and $60. triple line bonus dostanete za 12 a 15. Čiže to sú tie peniaze navyše. If you are on palm manager level, you will get, I don't know, $40, $60 and $90. Ak ste na úrovni palm manager, tak dostanete za yes. za 40, 60 a $90 za línie. All right. Company have an expected growth. Čiže spoločnosti mávajú taký predpokladaný rast. Here you start with 3-4% legs. Čiže začínate tu s tými 3-4% líniami. And if your business are growing, A ako vám teda rastie vaša obchodná činnosť? you can double or triple your triple line bonus. Čiže môžete zdvojnásobiť alebo strojnásobniť triple line bonus. So here is a start period, 6 months. Čiže tu sa začína, to je tá začiatočné obdobie 6 mesiacov. If you are doing the normal growth that company expect, you can get double triple line bonuses. Čiže pri očakávanom raste, ktorý teda očakáva spoločnosť, tak si môžete tento triple line bonus dvojnásobiť. If you are growing a little bit slower, it's not a problem. Ak rastiete trochu pomalšie, tak to tiež nie je problém. You will have just basic bonuses. A dostanete ale teda základné bonusy. But if you are faster, that company expect, you will get the triple. Ale ak ste rýchlejší, než sú teda očakávania spoločnosti, tak si ich strojnásobíte. Let's see just a few examples. Čiže niekoľko príkladov. So it's the basic bonus. Tu nám máme základný bonus. The normal growth can double. Pri tom bežnom raste máme to žlté, kedy zdvojnásobujeme ten bonus. But if you build this business faster, you can triple this bonus. It's not a bad money. Ale ak teda ste rýchlejší, tak si to môžete strojnásobniť, čo sú teda tiež slušné peniaze. Or in the 50%, just have a look. Pri 15% si môžete pozrieť. And it's a quite good money. A už sa dostávame ku teda tiež slušným Just peniazom, for extra, you know that. ktoré sú pre vás navyše. And on 21%, it's very good salary. A pri 21%, teda úrovne 21%, tak je to pomerne slušný plat. So always think in 3 legs and teach your members to start the triple line bonus at 7%. Čiže vždy uvažujte v 3 líniách a učte svojich členov, aby začínali ten triple line bonus na 7%. And after you can teach the people. Čiže potom, keď to pochopíte, môžete to učiť aj ostatných. One more bonus and we will have a break. Ešte jeden a dáme si prestávku. Gábor, egy következő előadást légy szíves. Nem akarlak megzavarni. Okay. Köszi. All right. Bonus booster. Did you heard about this? Tu máme znásobovací bonus. Extra bonus for new purchases. Čo je vlastne bonus navyše za nové nákupy. It starts from 10%. Začína na 10%. From new customer and from repurchases. Čiže od nových zákazníkov a takisto od opätovných nákupov.
the most important vital signs in your future business are the current new customers and their purchase. Najdôležitejšie znaky vašej obchodnej činnosti sú noví zákazníci a ich teda opätovné nákupy. And here are the rules of bonus booster. Tu máme vlastne pravidlá pre znásobovací bonus. From 10 till 80%. Od 10 až 18% úrovni. New members BP. Potom tu máme bonusové body pre nových členov. And they repurchase BP. A teda bonusové body za enrolling. Bonusové body za ich opätovné nákupy, čiže maximálne vlastne je to o 6 mesiacov od zápisu. And ends on 21% and you can double this BP on 4 and 7%. All right. Končíme na 21% a môžete si to zdvojnásobiť na 4 a 7. So before we are talking about this extra bonus, you can understand the pool, the basic of these bonuses. Čiže keď teda hovoríme o týchto bonusoch, tak mali by sme sa pozrieť na pool, alebo teda na taký súbor týchto bonusov. Where does this bonus come from? Odkiaľ pochádza tento bonus? It counts in every country separately every month. V každej krajine sa samostatne vypočítava každý mesiac. The basic is the basic payment, you know, the nominative bonus. Čiže základom je tá základná platba, čiže ten nominálny, o ktorom sme hovorili. Right now the pool is the 12% from the middle leaders' earnings. Čiže momentálne teda tento súbor je 12% z tých stredne zárobkových lídrov. Tých 10 až 18. This money of the pool will be distributed among the qualified members, percent calculate in a pool BP, pool bonus points. Čiže tieto peniaze budú potom distribuované medzi kvalifikovaných členov a vypočítajú sa vlastne v bonusových bodoch pre teda súbor alebo pre pool. And you can check it every day in the My Office, of course. A môžete si to každý deň samozrejme kontrolovať. All right. How the pool BP is counted? Ako sa teda tieto bonusové body pool rátajú? You can have 4 kind of member. Máte také 4 druhy členov. An old member. Starých. An old member that have a new member. Je tam starý člen, ktorý má nového člena. New member. A nový člen. And a new member that has also a debt, a new member in deep. A nový člen, ktorý ešte získal ďalšieho nového člena. All right. The pool BP is just from new members and just from repurchase or new members. A teda bonusové body sú len z nových členov a potom z opätovných nákupov a nových členov. This volume doesn't count in this bonus. V týchto bonusoch sa tieto objemy nepočítajú, čiže tí starí. Okay. So these are the pool BP, and if you are working in depth, you can double this BP volume. A ak teda budete pracovať do hĺbky, tak si vlastne objem týchto bonusových bodov môžete znásobiť. All right. Are you ready for the first example? Čiže pripravený na prvý príklad? Here is member A, maybe you or somebody. Tu máme nejakého člena A, napríklad to môžete byť vy. You have an old member. Starý člen. You will a new member. Budete mať nového člena. And there is a member not older than 6 months and there is a repurchase. Čiže a tu máme člena, ktorý nie je starší ako 6 mesiacov a je to opätovný nákup. So here are the bonus points. A tu máme za každého bonusové body. And this bonus count just for repurchase and new member. A tieto body sa rátajú iba za nových a takisto za opätovné nákupy. So these are the pool BPs. Toto sú vlastne bonusové body za pool, alebo teda súborné. It's together 2,500 BP. Celkovo je to 2500 bonusových bodov. For example, if the Slovakia country has, I don't know, all pool money, $4,000 in this pool. Slovensko má v tomto poole celkovo $4,000 and it's, I don't know, 100,000 BP. Čo predstavuje povedzme 100,000 bonusových bodov. And you make it 2,500.
A vy your volume. si zarobíte z vášho objemu 2500 bonusových bodov. So you will get the 2.5% of this money. Čiže dostanete 2,5% týchto peňazí. In this example, it's $100. V tomto prípade je to $100. Company will count this. You don't have to count. Toto vám všetko Just vypočíta understand. spoločnosť, vy to nemusíte počítať, len aby ste to pochopili. It's important to know that because you will get how much money you earned, and you have to know about this bonus because it's very good money. Je dôležité, aby ste o tom vedeli, lebo sú to slušné peniaze a aby ste teda vedeli, že koľko si môžete zarobiť. Another example. Ďalší príklad. Old members doesn't count. Opäť sa sem nerátajú starí Just členovia, new and repurchases. len noví členovia a opätovné nákupy. And how much is all together? Celkovo to bude 5,800 pool BP. 5000 bonusových bodov v In púle. that same example, the company has in this country $4,000. Rovnaký príklad, čiže spoločnosť má $4000. You will get 5.8% of this money. A vy dostanete 5.8? Yes. A vy dostanete 5,8% z týchto From peňazí. this money. Z týchto. I swear that it's the last example. Prísahám, že posledný príklad. You will have some old members, new members, in debt. It is a real network. Looks like that. Takto vyzerá skutočná sieť, že máte tam nových, starých členov, čiže idete do You will hĺbky. get the pool BP. Čiže máte vlastne bonusové body poolu. You can double it if you are working in deep. Čiže ak pracujete do hĺbky, tak to môžete zdvojnásobiť. And you will get, I don't know, many $100 from this. A z tohto získate niekoľko stoviek dolárov. So boost your bonus and earn multiply times more, and the bonus booster system allows you to earn more if you are at the level from 10 till 80% size the opportunity. Čiže zvýšte svoj bonus a zarobte vlastne násobne viac. Systém znásobovacieho bonusu vám umožňuje zarobiť viac, ak ste na úrovni 10 až 18%, čiže chyťte sa tejto príležitosti. It is exactly 4 p.m., so we can have a short break. If you have go home, have a nice trip, and we will continue. Čiže máme 4 hodiny, dáme si prestávku, ak musíte ísť domov, tak šťastnú cestu. Thank you for your attention. Ďakujem za pozornosť. Can we continue? Môžeme pokračovať? The next one is the progressive bonus. Ďalší bonus je progresívny bonus. It's a special bonus for the growth. A ten sa udeľuje za rast. You know this chart? It starts from 12%. Čiže poznáte tento graf, začína na 12%. Dreams make you excited. Excitement is the fuel of energy. It gives you the power to take action. Actions gain momentum. Čiže vďaka sny vám prinášajú nadšenie. Nadšenie je palivom energie a vďaka tomu získavate vlastne silu na to, aby ste urobili nejaké kroky a tie vám pomáhajú získať dynamiku. Just the break numbers. The rules of progressive bonus. Company pays the following extra bonuses from 12% till 21% level. Čiže pravidla pre progresívny bonus, takže spoločnosť platí nasledujúce bonusy od 12 až po 21% úrovne. Condition, you will have minimum 3 months on 10% in a row. Ale podmienkou je, že musíte byť minimálne 3 mesiace na 10% za sebou. The average BP of last 3 months compared to current month.
Že priemerné bonusové body posledných 3 mesiacov sa porovnávajú s aktuálnym mesiacom. Must be minimum 10 and maximum 50%. A musí to byť minimálne teda 10% až 50%. The base of the payment, of course, is the nominative bonus, so the basic bonus. A tým základom pre výplatu, pre platbu je ten základný bonus, čiže nominálny. You will understand, it's not so complicated. Určite to pochopiť, nie je to také ťažké, So ako how to the znie. progressive bonus is counted? Ako sa vypočítava? These are the months. Tu nám máme mesiace, Is the previous 3. čiže prvý mesiac, It is the actual, the right now you čiže are. teraz. So it was the first, the second, and the third month on 10%. Čiže ste prvý, druhý a tretí mesiac na 10. Maybe you are now in the fourth month in 12%. A možno, že v 4. mesiaci budete na 12%. So you had 10,000 bonus points, 12,000 and 14,000 bonus points before. A predtým ste mali povedzme 10 000, 12 000 až 14 000 bonusových bodov. And right now you jumped into the 12% level. A teraz, keď ste v tom 4. mesiaci, tak ste sa dostali na 18 000 bonusových bodov. Let's count how much is the average of the previous 3 months. Čiže vypočítame si priemer z tých predchádzajúcich 3 mesiacov. 12,000 bonus, yes. 12 000 bonusových bodov. The growth is exactly plus 50%. A rast je presne plus 50%. So you will get 50% more money. Čiže dostanete, For example, you will get 200 euros. čiže dostanete presne o 50% viac, čiže 200 eur. Because you are growing, you will get 100 euros plus. A plus teda 100 eur, keďže rastiete. So it's altogether 300 bonus. A dokopy to bude 300 Euros, sorry. eur. If you are going another month forward, Čiže posunieme sa do ďalšieho mesiaca. so is the current Čiže month. to bude povedzme, že aktuálny 5. For mesiac. example, the 5th month. Again, we are looking for the past 3 months. Dívame sa na posledné 3 mesiace. How much is the average? Priemer. I don't know, 14,667 BP. Čiže priemer je 14 667 bonusových The bodov, growth is more than 50%. čo predstavuje viac ako 50%. If your basic bonus is 300 euros, A ak máte základný bonus 300 eur, you will get 50% more, 150 euros. čiže dostanete potom plus Your bonus 50%, will, without other bonuses, 450 euros. čiže to bude znamenať plus 150 a tento bonus mimo teda iných bude 450 eur. Jump, I don't know, 1 year forward. Next year, when you reach the 21%, Čiže preskočíme rok, povedzme, že dostaneme sa na teda budúci rok, kedy budete na 21%. so you will a big volume and much higher average BP. Budete mať veľké objemy a o mnoho viac bonusových bodov. 75,000 BP compared to 21%. Čiže 75 000 bonusových bodov, 95,000 BP. It's 33% growth, čo je vlastne rast 33%. and you will get 33% more money. A dostanete od tých 33% viac. So simple. Čiže je to jednoduché. So go faster, earn better. Progress is richness. Čiže čím rýchlejšie, tak tým lepší zárobok a pokrok je bohatstvo. And we jump on the last bonus. A dostávame sa k poslednému bonusu. It's a brand new bonus, Čo je náš nový bonus, just from 1st of September. ktorý platí len od 1. septembra. The company thinking about how can we improve our compensation plan.
Čiže naša spoločnosť vždy uvažuje nad tým, ako by mohla zlepšiť plán odmeňovania. Because the previous 30 years was pretty good. Pretože posledných 30 rokov bolo veľmi dobrých. But just for warming up. Ale bola to len taká rozcvička. Because the world has changed a little bit. Pretože svet sa trochu zmenil. We are living in an online revolution, as you can feel in your skin. Ako aj sami cítite, prežívame momentálne takú online revolúciu. It is good, it is not good, I can decide. Internetová revolúcia, neviem, či je to dobré, zlé, neviem o tom, ja teda neviem to posúdiť. We are living a, accelerated lifestyle and busy. A máme taký zrýchlený životný štýl, máme stále teda veľa povinností. We don't have time to wait. A nemáme čas na čakať. We often make instant soup. Varíme si instantnú polievku. Not cooking 5 hours the chicken like my grandmother. Nevaríme to už 5 hodín, napríklad kurácie mäso, ako kedysi moja stará mama. Making a quick instant coffee. Robíme si instantnú kávu. If we don't have Wi-Fi, we are almost dying. Bez Wi-Fi si ani nevieme pomaly predstaviť život. And of course, we feel that we need instant success. A tým pádom máme pocit, že potrebujeme aj okamžitý úspech. And the next generation wants instant money. A ďalšia generácia chce aj okamžité peniaze. It's not a big deal that if you say you have to wait 3 or 5 years to get good money. Že zvyčajne človek musí počkať 3 až 5 mesiacov, aby teda slušne si zarobil. So Rokov, sorry. They want business here and now. Ale táto nová generácia chce tu a teraz zarobiť. And if you are going, I don't know, in a museum or buying a flight ticket, there is always an opportunity that calls fast track. Ak napríklad idete do múzea alebo si kupujete letenku, tak vždy je tam možnosť si kúpiť lístok taký prednostný. So you cannot wait with others, you can going faster beside them. To znamená, že nemusíte čakať v rade s ostatnými, ale môžete sa predbehnúť. It is just an opportunity. Čiže je to taká príležitosť. So here is the classic Calivita compensation plan, as you can see. Čiže tu máme bežný plán odmeňovania spoločnosti Calivita. But what is the most important vital sign in our business these days? Čo je v dnešnej dobe takým najdôležitejším znakom našej obchodnej činnosti? If you have the same CV bonus you do the internet office in your Calivita business like me. Ak máte takú, povedzme, že online kanceláriu v Calivita biznise ako ja, It every month the first day starts from zero. tak každý mesiac začína od nuly. So if you have a good volume, it just for this month. Čiže ak máte dobrý objem, tak dobre viete, že to je len pre ten daný aktuálny mesiac. You cannot count the future from the volume. A preto z objemu sa nedá vyrátavať budúcnosť. If you have new members, A ak máte nových členov, you can see the future of your business. tak už vidíte tú budúcnosť svojej obchodnej činnosti. All right. So I can introduce you the brand new bonus of Calivita that calls Fast Track. Čiže môžem vám predstaviť nový bonus spoločnosti Calivita, ktorý sa volá Fast Track, alebo teda prednostné prijatie možno. Another question. What do you think? What inspires most of the new members at the start, at the beginning? Čiže na začiatku najskôr by som sa vás opýtal, že čo inšpiruje väčšinu nových členov na začiatku? The community, self-development, Myslíte si, že je to sebarozvoj, komunita, traveling? No. cestovanie? Money. Nie, nič z tohto, sú to peniaze. So, from 1st of September, Čiže od 1. septembra there is a new bonus here. ponúkame tento nový bonus. Right from the beginning, you can get a fast track bonus. Čiže od samého začiatku môžete získať tento fast track with bonus two simple conditions. za teda jednoduchých podmienok. Just have a look one time. From zero,
till 21%, you will get 5 kind of bonuses. Čiže keď sa na to pozriete, tak od 0 po 21% úroveň, tak máte takých 5 druhov bonusov. It's not bad. Čo nie je vôbec zlé. If you can use all of it, you will get a very good money. A ak využijete každý z nich, tak si môžete zarobiť veľmi slušné peniaze. Of course, you have to work. Ale musíte samozrejme pracovať na The tom. rules of fast track. Čiže pravidlá pre tento nový bonus? Well, we started just in the last month, so it is some kind of starting period. Čiže začali sme s ním len teda minulý mesiac, takže stále sme ešte tak povedať na začiatku. Analyze it, how it works. Pozeráme sa a sledujeme, analyzujeme, ako funguje. It starts from the 0 till 18%. Čiže začína od 0 až po 18%. It's not for managers, Nie je teda pre manažerov. just for the first net purchase of new members. Čiže je to len pre prvé čisté nákupy nových členov. Directly 20% for the direct sponsor. Priamo 20% pre priameho sponzora. And every new member get his nominative bonus, of course, beside this. A každý nový člen teda dostane tento nominálny bonus. How it works? Many Čiže- of us are visual type. Čiže ako to funguje, ak ste taký teda vizuálny typ, Here you are. tak si to môžete pozrieť tu. If you have minimum 2 new members, Ak máte minimálne 2 nových členov, direct, priamých, and minimum new purchase is 2,000 bonus points altogether, a minimálny nový nákup je aspoň teda 2000 bonusových bodov dokopy, you will get 20% from the net volume each legs. tak dostanete 20% z čistého objemu v každej línii. So minimum 2 new members, Čiže potrebujete aspoň 2 nových členov, can be more, of course. samozrejme môže byť aj viac. Altogether, minimum 2,000 bonus points for the first person with registration. You know that. A pri prvom nákupe to musí byť dokopy, musia mať dokopy aspoň objem 2000 bonusových bodov, Of course, it can be more. alebo viac. The initial success and tangible amount will motivate you and your people. They will get belief and momentum right from the beginning. Čiže počiatočné úspechy a hmatateľné objemy motivujú vás aj vašich ľudí, pretože získajú presvedčenie a dynamiku hneď od začiatku. All right. You know this chart, remember? Poznáte túto tabulku? Pamätáte si ju? Levels. Tu sú úrovne. First level. Prvá. Let's see some examples. Pozrieme si prvý príklad. The first one, yes. If you are here, you are buying a few products for you and for your family. Čiže vy ste tu, kúpite si niekoľko produktov pre vás a pre vašu rodinu. And maybe you are talking with, I don't know, 5 or 10 people about Calivita. A porozprávate sa o Calivite, povedzme, s 5 ľuďmi. Maybe 2 of them are interested. A povedzme, 2 budú mať záujem. And they are buying some products, Kúpia si nejaké produkty, reach the first level. dosiahnu prvú úroveň. You collect in this example amounts 3,000 group bonus points. Vy v tomto prípade zozbierate približne nejakých 3000 skupinových bonusových bodov. You reach the 7%. Dostanete sa na 7% You will úroveň. get 7% from your own purchase. A získate 7% zo svojho vlastného nákupu. And until 1st of September, you get the percent differences. A do 1. septembra ste dostávali vlastne ten percentuálny rozdiel. And in this example, you made 16 euros. Čiže v tomto prípade to bolo nejakých 60 eur. But from now, 16 eur. 16. right now, Ale od teraz there is a fast track bonus. máme teda fast track bonus. With this bonus, you will get 3 times more than before. Čiže s týmto bonusom získate až trojnásobok toho, čo predtým. Just talking to a few people and you will get not bad money.
Čiže stačí sa porozprávať s niekoľkými ľuďmi a dostanete celkom slušné almost peniaze. 60 euros. Čiže takmer 60 eur, čiže 56. We get many questions. Čiže dostávame veľa otázok. Can we have more than 2 new members? Yes, of course. Napríklad, že či môžeme mať viac ako 2 členov, odpoveď je, že samozrejme. Should I buying for 1000 bonus points? No, it's just an example. Alebo otázka, že mám si nakúpiť za tých 1000 bonusových bodov, Maybe odpoveď you can buy just one product. nie, je to iba príklad, môžete si kúpiť iba jeden Maybe your produkt. members by buying just 1 or 2 or 3 products. Možno vaši členovia si kúpia len po 1, 2 alebo 3 produktoch. Not interested in business. Not interested in business. A nezaujíma ich ďalšia obchodná činnosť. And you are on the first level with 2,500 bonus points. Čiže vy ste na prvej úrovni s 500 vlastne bonusovými bodmi. In the past, you get the differences, 12 euros. Čiže v minulosti by ste dostali za tie rozdiely v bonusoch iba 12 eur. But right now, you can multiply with fast track bonus your money. Ale s našim novým bonusom si to môžete vynásobiť a získať With this, on this level, 50 euros at the beginning. na tejto úrovni pre začiatok 50 eur. But the best example I can show you, A taký najlepší príklad, ktorý vám ukážem, you show the plan, you will find a few people always talking about 1000 bonus points. že opäť si nájdete niekoľkých ľudí, stále tam máme tých 1000 bonusových bodov, Because it's good for your members to get back some money. lebo aj pre vašich členov je dobré získať späť nejaké With peniaze. 4000 bonus points, in the past, your money was, I don't know, about 40 euros. Čiže keď ste mali 4000 skupinových bonusových bodov, tak predtým ste mali približne tých 40 Right eur now, with bonusov. fast track bonus, everybody can reach about 100 bonus points with this small structure. Ale dnes pri takejto malej štruktúre môže každý dosiahnuť takmer až 100 eur bonusu, teda pri tomto novom bonuse. It's enough for an ice cream. Čo je dosť na taký pekný výlet. So you can multiply your income with this bonus right at the beginning. Čiže svoj príjem môžete znásobiť pri tomto bonuse už hneď od začiatku. And you can invite maybe younger people, Môžete do toho zapojiť mladších ľudí, maybe some influencers or therapists or somebody else. influencerov, terapeutov, kohokoľvek. So we have just 1 month in September, some experiences. Čiže máme zatiaľ len také mesačné skúsenosti od 1. septembra, But the numbers ale looks čísla good, vyzerajú dobre. especially in my group we doubled the new members. Napríklad v In mojej September. skupine sme od septembra zdvojnásobili počet nových členov, Just because of this bonus. len vďaka tomuto bonusu. Just imagine what if you can double your new members in your group. Tak si What predstavte, čo sa stane, ak vy si zdvojnásobíte vlastne počet Here are svojich some členov. examples. Can you translate it? Just a few sentences. There are four examples. Pre mňa predstavuje Fast Track veľmi dobre štrukturovaný a veľmi motivačný a podnetný systém. Stojí za to na tom pracovať, venovať tomu čas, aby ste si vytvorili biznis, pretože Calivita vás štedro odmení. Je to veľmi dobrý príklad toho, že že za posledných 8 mesiacov som nezarobila toľko, ako som zarobila v septembri, hoci som mala viac ako 10 nových členov medzi februárom a augustom. Takže aký skvelý by potom tento bonus Fast Track bol vtedy v tom čase. Tu máme pani z Rakúska. Považujem ho za veľmi motivačný,
Pretože aj tí moji obchodní partneri boli motivovaní registrovať nových členov, ktorí predtým vôbec sa nepodielali na podnikateľskej činnosti a vďaka tomuto bonusu Fast Track sa moji noví biznisoví partneri zapojili do mojej skupiny a som veľmi rada, že ich môžem podporovať v dosahovaní ich cieľov. Takisto bonusy navyše sú skvelé a motivačné, takže ďakujem za tento Fast Track bonus. Wow, this lady is we went in the same class in the high school. Čiže s touto pani som chodil do triedy na strednej škole. And I showed a plan a few years ago to her. A pred pár rokmi som jej ukázal plán. She was not interested. Nezaujímalo ju to. And after I said, okay, next. Tak som povedal, že dobre, že inokedy. Big mistake. Veľká chyba. Very big mistake I made. Urobil som vtedy veľkú chybu. Somebody showed the plan to her 2 months ago. Pred 2 mesiacmi jej niekto tento plán ukázal. With Fast Track. Už tam teda bola už tam bol zahrnutý bonus Fast Track. She joined. Pridala sa do týmu. Not in my group. Ale nie do mojej skupiny. And she built up a huge business in the first month, not 2 months. A hneď už v prvých mesiacoch si vybudovala obrovské teda podnikanie, obrovský biznis. Never say next. Čiže nikdy nehovorte inokedy. Just say next time. Povedzte, že najbližšie. Čiže platobný systém Fast Track je skvelou príležitosťou, ktorá mi pomohla dosiahnuť výrazný nárast a takisto znásobiť môj zárobok už v prvom mesiaci. Okamžitý náraz je veľkou podporou alebo veľkou sprúhou nielen z finančného, ale aj z motivačného hľadiska. Keď vidíte, že vaša práca vytvára výsledky, tak ste tým pádom ešte viac motivovaní, aby ste dosiahli svoje ciele. Som presvedčená o tom, že táto príležitosť motivuje aj mnoho ďalších mladých ľudí, aby sa rozhodli pre Calivitu, kde si budú tvoriť svoju budúcnosť, či už popri štúdiu, alebo popri svojej práci, aj keby teda to bola práca na plný úväzok. V dnešnom zrýchlenom svete je mimoriadne dôležité, aby svoje úspechy dosahovali rýchlo a práve bonus Fast Track im v tom môže pomôcť. So when somebody kick in your testicles, it hurts. Čiže ak vás niekto kopne do semeníkov, tak to bolí. But it hurts much more. Ale toto boli oveľa viac. The last one, posledná. but not least. A to je po česky. Maybe you can understand. All right. So these experiences just from September, just a few examples. Čiže toto sú skúsenosti zo septembra. And please think about how can we involve new people. Takže uvažujte o tom, ako by sme mohli zapojiť nových ľudí. And just think on me, never say next. A nezabudnite, spomeňte si, čo som vám povedal, že nikdy nehovorte inokedy. Say next time. Ale najbližšie. And let's talk about Fast Track. A povieme si nie o Fast Track. And you can double check, of course, in your language, the rules and everything. Všetky pravidlá a informácie si môžete pozrieť aj vo svojom jazyku. Mommy. So it was the numbers. If you are enough tired, we can continue. Čiže to boli čísla, ak nie ste ešte veľmi unavení, môžeme pokračovať. The next presentation calls hobby or profession. Ďalšia prezentácia sa volá koníček alebo profesia. You can see that I like tattoos.
Asi vidíte na mne, že mám rád tetovanie. I don't have tattoos at all, Ja nemám všade but I tetovania, like it too. ale mám ich rád. Páčia sa mi. I don't have airplane, but I like them. Nemám ani lietadlo, ale páčia sa mi aj lietadla. I was too afraid to have some tattoos, but I have serious plans. Bál som sa dať si tetovanie, ale mám také, vážne to zvažujem. And if you are doing anything, Čokoľvek robíte, you can choose. môžete sa rozhodnúť. You can do it like a hobby, Môžete, just for fun, môžete to robiť ako voľnočasovú aktivitu pre zábavu, or you can do it professionally. alebo sa tomu môžete venovať For profesionálne. example, I'm speaking English, Napríklad ja hovorím po anglicky, but as you can hear, it's not my profession. ale ako vidíte, nevenujem sa tomu I'm profesionálne. not good enough to get some money for my English. Nie som dosť dobrý na to, aby som si tým zarábal. But if you are looking to Dana, Ale keď sa pozriete na Danu, her profession is language. tak jej práca je jazyk. She will get some money for this. Áno, dostane za to nejaké peniaze. I like fishing. Rád chodím na ryby, I don't get anything for going down to the river and fishing. ale nedostanem žiadne peniaze za to, že si pôjdem k rieke na ryby. I like sports, Takisto rád športujem, but as you can see, I am not Schwarzenegger. ale ako vidíte, nie som žiadny Schwarzenegger. I'm not a famous bodybuilder. Nie som teda slávny kulturista. You know, I'm not a professional. Just sometimes going down and make some exercise. That's enough for me. Nie som profesionál, len si občas zacvičím a to mi stačí. But how can we be professionals? Ale ako sa stať profesionálom? Did you see the animation, the movie? Videli ste animáciu k tomuto? Máte film animovaný? It's so funny. Hakuna Matata. Je zaujímavý teda vtipný film Hakuna Matata. Yes. And it's a tattoo. Čiže vidíte, že to je tetovanie. It's the same. Two animals, the same. Čiže zvieratko je to isté, But there is a little difference. ale trochu inak to vyzerá. Another one. Ďalšie This is a tetovanie. dragon. To je drak. You know. Simple. But it is also a dragon. Aj toto je drak. It is the hobby and it is the professional. Čiže jedno je voľnočasová aktivita, druhé je profesionálna práca. It is a panther. Tuto je panter. It is also a panther tattoo. A aj tu máme tetovanie pantera. Can you see the difference? Čiže vidíme medzi týmito dvoma rozdiel. We have many Calivita network builders like this. Máme veľa v našej sieti Calivita takých, ktorí sú ako toto. Of course, they won't succeed. Samozrejme, že chcú uspieť You can handle this business like a profession. a môžete túto obchodnú činnosť k nej pristúpiť ako ku svojej profesii. You can learn it Môžete sa ju naučiť. if you are doing everything 2 hours a day. Ak čokoľvek robíte 2 hodiny denne, For 3 years, you will be professional. povedzme 8 hours, 2 hours. tak budete profesionálom. If you are going to a gym, Chodíte do telocvične doing exercise every day, 2 hours, a 2 hodiny denne, každý deň vlastne cvičíte, after 3 years, you will be the next Schwarzenegger. po 3 rokoch budete novým Schwarzeneggerom. If you are going to, I don't know, English lessons every day for 2 hours, Chodíte na každý deň na hodiny angličtiny po 2 hodiny. after 3 years, you can be a translator. Po 3 rokoch môžete byť prekladateľ. If you build this business every day, 2 hours a day for 3 years,
Ak si tento biznis budete každý deň a 2 hodiny denne budovať, povedzme 3 roky, you will be a free man. stane sa z vás slobodný človek. It's so simple. It's the life. Je to veľmi jednoduché, takýto je život. So how can we build a good business? Čiže ako vybudovať dobrý biznis? Sorry about this strong yellow. Pardon za túto prenikavú, alebo teda krikľavú žltú. Many Calivita people have many direct members. Čiže tu máme mnoho členov Calivita, ktorí majú teda rôzne, a ktoré sa venujú rôznym veciam. I don't know, have you ever been in circus? Boli ste niekedy v cirkuse? And you know the plate turner? A poznáte takého artistu, ktorý točí taniermi? And going back to the first, and the plate can start like this, and you can turn it again. Vráti sa teda vždy k prvému tanieru a opäť ich roztočí. It's the Calivita job. Takto nejako vlastne by sa dalo porovnať ku práci v If you Calivite. have only just direct members, Čiže ak máte len priamých členov, not bad, but we not recommend this kind of structure. nie je to zlé, ale neodporúčame takúto štruktúru. If you are going to the deep, Ak idete do hĺbky and you will have a business like a snake, a budete mať taký biznis, ktorý sa vám bude ako you won't have differences. ťahať ako had, tak budete mať rôzne rozdiely. It's not our recommendation. Ani to neodporúčame. But if you are building the business, show the plan, talking about products and talking about the business opportunity. Ale ak budete si váš biznis vlastne budovať tým, že budete hovoriť vlastne o našich produktoch a hovoriť o obchodných príležitostiach, Not pushing people, just let them know. nikoho nebudete do ničoho nútiť, len im o tom poviete, You cannot make people successful tak vy nemôžete, teda nemôžete z ľuďom dosiahnuť úspech, you can just find ambitious people, len môžete nájsť ambicióznych ľudí, these white ones, týchto bielých. and you can build the people with them. A s nimi môžete budovať vlastne svoj biznis ďalej. It's a good structure. Toto je dobrá štruktúra. Like an exhalation, inhalation, Ako výdych a nádych. width and depth. Čiže do šírky a do hĺbky. What to do? Čiže ako postupovať? Very simple steps Kroky sú veľmi jednoduché. that you can teach to everyone. Každého môžete naučiť. A monkey can do for a few bananas. Dokážu to aj opice za pár banánov. You can make a decision just once. Stačí sa raz rozhodnúť. I make it when I was 27 years old. Ja som sa takto rozhodol, keď som mal 27 rokov. I will build this business, Povedal som si, že si vybudujem takýto doing my biznis. everything, Urobím preto všetko. and let's see. I asked my sponsor what to do, Spýtal som how sa to start. svojho sponzora, čo robiť, ako začať. Write down your goals. A on mi poradil, aby som si spísal svoje ciele. I said, I don't have real goals. A ja som mu na to odpovedal, že nemám také samostatné ciele. Well, start on the other side. Tak začni na opačnej strane. What is your problem in your life? Aké máš v živote problémy? Oh, I have a long list. Tých mám dosť. Alarm at the morning, Ranný budík, my boss môj on the šéf workplace. v práci. I look into my car, Polski Fiat. Keď som sa pozrel na svoje auto, mal som takú tú poľskú Fiatku. And I have many problems that I want to change in my life. Čiže mal som veľa problémov, ktoré som v živote chcel zmeniť. It's good to have a list of people. Je dobré si vytvoriť zoznam ľudí. You can practice the invitation. How can we invite people? Dá sa vlastne nacvičiť pozývanie týchto ľudí, ako ich môžeme pozvať do nášho tímu. I think it is the hardest thing in this business.
pre mňa je toto tá najťažšia časť. And yes, you can you have to know many things about products. A samozrejme musíte mať teda široké vedomosti o produktoch. But somebody said to me that it's just 5% about product knowledge. Ale niekto mi raz povedal, že tie vedomosti alebo to poznanie produktov tvorí len 5% úspechu. And 95% about people, how to deal with people. A 95% je o ľuďoch, čiže ako k ľuďom pristupovať. And you can show the presentation. Môžete im ukázať prezentáciu. It's not so complicated, just a few minutes about yourself, about company, about products, about business. Čo nie je nič zložité, niekoľko minút im poviete o sebe, o spoločnosti, o produktoch a takisto aj o obchodnej činnosti. 5 minutes, it's 20 minutes, one presentation. Každá časť bude mať 5 minút, čiže jedna prezentácia vám zaberie 20 minút. After there is a follow-up meeting. Potom je následné stretnutie. And who are ambitious, who are interested, you can start the interaction and the business with them. A s tými, ktorí sú ambiciózni a ktorí sa chcú zapojiť, tak môžete sa s nimi začať rozprávať o obchodnej činnosti, ako sa teda sa spojiť. End of the day, it is about leadership. How can you lead people a to a better life? V konečnom dôsledku ide o líderstvo, ako ľudí priviesť k lepšiemu životu. If you just selling the products, it's good. Ak iba predávate produkty, to je tiež dobré. But it's like something like you have a Ferrari and you are going just in your garden. Ale je to ako keby ste mali Ferrari a chodili by ste vlastne len po alebo šoferovali by ste len po svojej záhrade. There is more opportunity. To vám dáva vlastne viac príležitostí. To be honest, this business it's not easy. A úprimne povedané, táto obchodná činnosť nie je jednoduchá. But I like it because it's predictable. Ale ja to mám rád, pretože je to predvídateľné. We are searching minimum 3 good people. Čiže vždy hľadáme minimálne 3 dobrých ľudí. 3 core people, 3 key people. Takých kľúčových ľudí, takých našich kľúčových členov. If you find them, you are free. A ak ich nájdete, tak ste v podstate voľní a slobodní. You have for this minimum 30 or more direct member. A k tomu máte pri najmenšom 30 priamych členov. To have 30 member, you can show the plan 150 times. A aby ste mali týchto 30 členov, tak musíte ten plán ukázať asi tak 150 ľuďom. And for that, maybe you can have 300 or more invitation. Ale na to, aby ste vlastne ho mohli ukázať tým 150, možno budete musieť 300 ľudí pozvať na stretnutie. So from 300 invitation, maybe you will have 3 good people. Čiže možno z tých 300 pozvaní získate tých 3 kvalitných ľudí. 297 no and 3 good yes. Čiže z toho budete 297 krát počuť nie a len 3 krát áno. So it's the biggest problem in this business, the numbers. A to je to najkomplikovanejšie v tomto biznise, tie čísla. If I say to you, I will give you 3 kisses. A keď vám poviem, že 3-krát vás poboskám, but before 297 slaps, ale predtým vám dám 297 faciek, you told me that it's not a good business. Tak mi asi poviete, že sa vám to veľmi neoplatí. But for these 3 people worth to work in this business. Ale pre tých 3 ľudí to bude stať za to pracovať v tejto oblasti. They will make you free. A oni vás práve oslobodia. Company will pay you correct money. A spoločnosť vám zaplatí spravodlivú plácu. Well, if you are working 168 hours, ak pracujete 168 hodín in months, mesačne, is it in Slovakia the minimum je to work hours? minimálny pracovný čas na Slovensku?
I think. Yes? In Calivita, you're working, I don't know, 16 hours. Tak v Calivite 10 times less. keď pracujete 10 krát menej, povedzme 16 hodín, With these hours, you can be free. tak už s týmto počtom hodín môžete byť slobodní. Show the plan 15 times. Čiže ukážte ten 15 plán people every month. 15 ľuďom každý mesiac, Just for, I don't know, 1 or 2 years. rok, 2 You can be free. a dosiahnete slobodu. So the quantitative work will make you a quality person. Že kvantitatívna práca z vás spraví kvalitného človeka. Just one recommendation from Stephen Covey. Čiže odporúčanie od Stephena Coveyho. You have 2 ears and 1 mouth. Use them accordingly. Že máte 2 uši a 1 ústa, použite ich primerane. Listen more and talk less. Čiže viac počúvajte a menej rozprávajte. This business is very simple but not obvious on the first sight. Čiže tento biznis je v podstate veľmi jednoduchý, ale nie je na prvý pohľad očividný, alebo teda prehľadný. And we can have a short break Môžeme if you want. si dať krátku prestávku, ak chcete. And we can continue with the last session if you are open. Budeme pokračovať s poslednou časťou, ak máte záujem. Thanks. Ďakujem. So here we are, the last section. Posledná časť For the strong people. pre najsilnejších. So is the third part. I hate mathematics. Neznášam I matematiku hate numbers. ani čísla. And when I'm going, I think, when I was going in 6th class, Chodil som do 6. triedy. I get a big trouble. From 1 till 5, I get 1, the big one. A I didn't know the Thales formula. od 1. do 5. ročníka som dostal iba 1 jednotku z matematiky. From that, I hate formulas. A neznášam vzorce. But here is one. Ale tu na jeden mám. Do you know what is this? Viete, čo je to za vzorec? S is the success. S ako úspech. D is dream. D ako sen. W is the work. Dvojité V je práca. And D is the device or vehicle. A D je aj nástroj. So you will be successful Čiže úspešní budete, if you have strong and big dreams, ak máte veľké a ambiciózne sny, if you work enough, ak na tom dostatočne pracujete and if you work smart with devices, with vehicles. a ak pracujete s múdrymi nástrojmi. Company made for the network builders many devices, many vehicle helps. Spoločnosť pre vás pripravila veľké množstvo takýchto nástrojov a pomôcok. Here are on the chart. Čiže tieto sme mali aj You can use it. tu. Eva, please help me to Môžete ich share these charts. použiť a tieto tabulky si môžete rozdať. So you can work. If you build a house, you can build with your hands, Čiže ak staviate dom, môžete ho staviať rukami or you can build with devices, with vehicles. You alebo know. s nejakými nástrojmi stavebnými. So what to do exactly when you are a beginner Čiže ak ste začiatočník, from 0 till 7%, od 0 až 7% úrovne, you can have 1 till 5 new members in a máte month. asi mesečne 1 až 5 členov And your job is just learning the basics.
A vašou úlohou je učiť sa základy. Is here somebody on 0 or 4 or 7%? Je tu niekto na 0, 4 alebo 7%? Congratulations. Blahoželám. Perfect. Výborne. Your job is learn the basics. Čiže vašou úlohou je učiť sa základy. Make a strong decisions. If you are Robiť here, you made it. dôležité rozhodnutia. Ak už ste tu, tak jedno ste už také spravili. Setting goals. Nastavovať si ciele. It's another profession. How to set your goals. To je vlastne ďalšia profesia, ako si nastaviť ciele. How to write a list. To have an active name list. Napísať si zoznam mien aktívnych. How can we make an invitation? Ako si vytvoriť pozvánku. How can you present the company compensation plan? Ako prezentovať plán What odmeňovania is the follow-up? spoločnosti. How to take questions? Ako potom, aké sú ďalšie kroky, ako odpovedať na otázky. How to start the people? Starting. Ako teda ľudí namotivovať. And what is leadership in this business? A aké je v tejto oblasti obchodnej vlastne líderstvo, v čom Here's a spočíva. helping chart for you. Že tu mám pre vás taký graf. You can follow your action. Čiže môžete sledovať svoje kroky. You can predict for yourself A sami pre seba si môžete the future. predpovedať budúcnosť. Success or failure. Buď uspejete, alebo zlyháte. These numbers are the days of the month. Toto sú dni v mesiaci. And here are the 5 to-do list. A tu máme 5 takých, nazvime to, úloh. If you are doing 3 of them every day, Ak každý deň budete vykonávať aspoň 3 z nich, you can draw a line up. tak vaša krivka pôjde nahor. If you are doing just 1 or 2, draw or 0, draw down. Ak robíte len 1, 2 či žiadnu, tak vaša krivka pôjde nadol. And you will have a line on the end of the month, somewhere ends here or here. A na konci mesiaca bude vaša krivka končiť tu alebo tu. If your month ended here, you will succeed. Ak skončíte tu, Because hore, you are right on track. tak uspejete, lebo ste na správnej ceste. If somewhere here, nothing bad happened. Ak ste dole, tak to nie je žiadna tragédia. So, if you are on 7 or 10% level, Čiže ak ste na úrovni 7 až 10%, it's good if you have 5 till 10 new members in your group. je dobré mať takých 5 až 10 nových členov v skupine. Your job is to become a core person. A vašou úlohou je stať sa tou kľúčovou osobnosťou tam. Yes. You can use the products, can be 100% user. Môžete použiť teda ako produkty, ako 100% používateľ. Many people in my group didn't succeed Mnohí ľudia v mojej skupine in neúspeli. using just one vitamin C or D. Napríklad pri užívaní iba vitamínu C alebo D. I am 100% user. Ja som 100% používateľ. I use more than 10 products. Ja používam viac ako 10 We produktov. have an aquarium at home. Aquarium water ionizer at Doma home. máme vlastne akvárium. I have organic cosmetics. Máme takisto aj prírodnú kozmetiku. So we use the products. Takže všetky It's not a big deal. produkty používame, ten But it's the ionizer. first step to be successful. A to je vlastne ale prvý krok k úspechu. You should know your priorities. Mali by ste poznať svoje priority. Many people doesn't have priority list. Mnohí ľudia nemajú zoznam priorit. When I started the business, I asked the first Golden Palm manager, what are the priorities? Ja keď som začal, tak som sa svojho Golden Palm manažera spýtal, že aké sú priority. What are the most important things in the life? Čo sú najdôležitejšie veci?
And he answered me, the first one is your health. v živote a on mi odpovedal, že na prvom mieste je tvoje zdravie. If you are not healthy, you cannot do anything. Ak nie si zdravý, tak nemôžeš nič. The second one is family. Na druhom mieste je rodina And the third one is Calivita. a na treťom je Calivita. Sometimes the priorities change. Priority sa môžu meniť. It was a time at the beginning when I lost my head. Tak toto bolo na začiatku, keď som tak povediať stratil hlavu, Calivita was the first. pretože Calivita bola pre mňa na prvom mieste And everything under that. a všetko ostatné bolo až za ňou. When I tried to be a palm manager, I lost 8 kilos, so I was a little bit freak. Čiže keď som sa snažil stať palm manažerom, schudol som 8 kg, takže trochu mi z toho šibalo. You have to know your priorities, what is important for you. A preto je dôležité poznať svoje vlastné priority, čo je dôležité pre vás. We recommend that listen every day some kind of positive things. My odporúčame, že je dobre každý deň si vypočuť niečo pozitívne. Motivation videos, audio materials, Či už nejaké motivačné video, alebo nejakú nahrávku, because maybe you cannot talk every day with your sponsor. lebo možno sa nemôžete každý deň rozprávať so svojím sponzorom. You can choose to listen the news in the TV Môžete sa rozhodnúť, že budete pozerať správy v televízii, or listen to some motivation speaker or somebody who told to your brain that you can be successful. alebo budete počúvať nejakého motivačného rečníka, ktorý vám prehovorí do duše a presvedčí vás o tom, že môžete byť úspešní. Why is this important? Prečo je to dôležité? Because 99% of our brain talking to us, you know, the small devil sitting on your. Pretože 99% mozgu k nám ako keby hovorí a máme na pleci toho takého malého čerta, It doesn't work. ktorý nám hovorí stále, že nefunguje You to. are not kind of this person. Nie si takýto človek. Nobody likes this business. Nikomu sa táto obchodná činnosť nepáči You cannot succeed. a nemôžeš uspieť. But before you sleep, there is an angel on the other side. Ale na druhej strane, na druhom pleci, kým idete spať, máte takého aniela zase, What if you can do this? ktorý sa vás pýta, že čo ak sa vám to podarí? What if you can find some people who are interested in this business? Čo ak sa vám podarí nájsť ľudí, ktorí sa budú zaujímať o tento biznis? And you have to encourage this angel. A vy musíte podporovať tohto aniela, Because, I don't know, if you are working in a garden, lebo keď napríklad pracujete v záhrade, the not good plants are just growing, you know that. tak burina vám neustále rastie. You don't have to feed and just growing. Nemusíte ju nejako polievať ani hnojiť, tá rastie sama od seba. If you want a nice, you know, like a golf plane, nice grass, Ak chcete pekný trávnik, ako na golfovom ihrisku, you can put much more energy. tak vás to stojí o mnoho viac energie. In our mind, the negative thoughts are free and just going. Pretože v našej mysli tie negatívne myšlienky nám stále víria hlavou You can put energy to be positive. a preto nás stojí energiu, aby sme vlastne rozmýšľali pozitívne. It is a profession. You can read books about this profession. Je to profesia a preto môžete o nej čítať knihy. But in any profession there are books. If you want to be a lawyer or translator or, I don't know, doctor, you have to read some books. There is knowledge. Ale každá profesia má svoje knihy, ktoré si musíte prečítať, či už chcete byť lekárom, alebo prekladateľom, alebo právnikom, tak musíte čítať knihy, aby ste získali vedomosti. Every day, 15 minutes. Not a whole Tolstoy novel, just a few sides. Čiže stačí každý deň nejakých 15 minút, niekoľko strán, nemusíte hneď čítať Tolstého romány. There are very good events. Takisto sa organizujú veľmi dobré podujatia. Like this, thanks Eva again. Ako toto, ešte raz ti ďakujem, We Eva. will continue. Budeme You pokračovať. can invite your members.
A vy môžete pozvať svojich členov, because it is the big picture. lebo to je taký ten široký obraz, You can show how the company ktorý works. môžete ukázať, aby vedeli, ako spoločnosť funguje. And you can organize your event in your city. A sami si môžete zorganizovať vo vašom meste nejaké podujatie. Small info evenings, Napríklad menší nejaký informatívny večer 5 or 10 or 20, 50 people. pre 5, 10, 15, 20 ľudí. If you are coming to Belgrade, Keď by ste prišli do Belehradu, there in every second week there are big info evenings. každý druhý týždeň sú veľké informatívne večery 200 people, pre povedzme 150 people, just an info evening. 250 a 150-200 ľudí len na informácie alebo na ten informačný večer. Yes, you can give information in the kitchen, Samozrejme, môžete niekoho informovať aj niekde v kuchyni, but you cannot inspire people in the kitchen. ale v kuchyni ho neinšpirujete. When I was young, Keď som bol teda mladší, I like concert, you know. rád som chodil na Live koncerty. music. I like rock and heavy metal. Mal som rád rockovú hudbu a heavy metal. And when I went to an Iron Maiden concert, Keď som išiel na Iron Maiden, my mother asked me, well, let's see, why are you going to this concert? tak mama sa ma spýtala, no Laci, prečo ideš na tento koncert? You can put the cassette to the cassette player and you can listen at home. Veď môžeš si dať kazetu do prehrávača a môžeš to počúvať doma. I said, Mama, it's not the same. Ale ja som jej povedal, že mami, ale to vôbec nie je to isté. Definitely, if you are going to a concert, it's a different frequency, different feeling. Určite, keď idete na koncert, tak je to úplne iný zážitok. You can put the, I don't know, Iron Maiden in YouTube. It's not the same like in the concert. Môžete si pustiť Iron Maiden aj na YouTube, ale stále to nebude to isté, ako keď ste na ich koncerte. So the Calivita events are concert. A naše Calivita večery sú v podstate tiež také koncerty. You can show minimum 15 times the presentation a month. Prezentáciu ukazujete tak minimálne 15 krát do mesiaca. And yes, you will have many consumers Budete mať veľa spotrebiteľov, and a few business partners, ale niekoľko obchodných partnerov and you can work in a team. a môžete pracovať v tíme. If you are going fast, you can go alone. A ak ste dosť rýchli, môžete ísť aj sám. If you want to go far away, you can go with others. Ale ak chcete ísť ďaleko, tak mali by ste ísť teda s ostatnými, nie sám. So we working together in a team. Preto spolupracujeme ako tým. Here are the daily to-do list for advanced partners. Čiže toto sú denné zoznamy povinností pre partnerov. 5 on-course presentation, follow-up, launching, consultation. So it's Prezentácie. all right. You have to do minimum 3 things Čiže opäť minimálne 3 veci z tohto musíte urobiť. every day. If you are doing, you can draw the line, up. After, if you don't, on down, after up. A ak sa vám to And so podarí on. každý deň, tak krivku si môžete nakresliť hore. In leadership, Čo sa týka 12% líderstva, and above, 12 a viac percent, 10 till 30 members, new members in the team. tam je 10 až 30 nových členov v týme Your job is to lead people, the core people, a vašou úlohou je viesť vašich kľúčových ľudí and help others. a pomáhať ostatným. You need to influence people, not just inform. Musíte na ľudí vplývať, nie len im poskytovať informácie. Instinctively, we have some sick child or some sick dog in surround us. We are helping to them and put energy to the
weak ones. Čiže inštinktívne, ak vidíme nejakého chorého psíka alebo dieťa, tak sa mu snažíme pomôcť a venujeme mu svoje úsilie. In this business, it's a wrong way. Ale v tomto biznise sa to tak nemá. If you are dealing with the weak people, you will never grow. Pretože tu, ak sa budete zaoberať iba slabými jedincami, tak nikdy nebudete rásť. You can go with strong people. Dôležité je sa zamerať na silných ľudí. Who build up this business big, there are very problematic people. Tí, ktorí vlastne tento biznis budú rozvíjať najviac, tak sú to problematickí ľudia. But it's not a problem. Ale- They have their own character. Ale to nie je problém, pretože oni majú svoju vlastnú osobnosť. You have to work in depth. Pracujeme teda do hĺbky, You are thinking always the duplication. vždy uvažujeme na tom, ako niečo teda znásobiť, What am I doing? It's duplicatable. že či to, čo robím, môžem zdvojiť, alebo teda preniesť ešte na niekoho iného. Am I simple enough? Everybody can duplicate me. Robím to dostatočne jednoducho, aby ma mohli napodobniť všetci. There's an interesting word, edification. Potom máme také zaujímavé slovo, že pridávanie. It's hard to talk about, but there is a book, for example. To adifikácia takzvaná. Here is a book, Dale Carnegie. Máme tu knihu. Here is a book. Let's read it. Takže máme knihu, prečítame si ju. Or, Alebo this is the book that definitely changed my life. poviem, že toto je kniha, ktorá mi zmenila život. When we are small, we are child, Keď sme ako deti, we learn to speak, how Sa- to speak the words, sa učíme rozprávať. talking about. Sa učíme I have hovoriť. 1.5 years old son and he speaking everything. Very interesting how he speaks. Mám syna, ktorý má rok a pol a on vlastne rozpráva o všetkom a je veľmi zaujímavé sledovať a počúvať ho, o čom But hovorí. when we are growing up, we realize that speaking is not enough. Lenže keď ako rastieme, tak si uvedomujeme, že rozprávať nestačí. We have to learn how to communicate with people. Preto sa musíme učiť, ako s ľuďmi komunikovať. Sylvester Stallone has said, if you have strong arms, you can move some rocks. Sylvester Stallone povedal, že ak máte silné paže, tak môžete dvíhať kamene. But if you know how to speak, how to communicate with people, you can change the whole world. Ale keď viete, ako rozprávať a ako komunikovať, tak môžete zmeniť svet. So simply I can say that this book is the user manual for Homo sapiens. Takže, aby som to skrátil, podľa mňa táto kniha je taká používateľská príručka pre človeka ako druh Homo sapiens. If I can recommend just only one book for you, it's the only one. Keby som vám mal odporúčať iba jednu knihu, tak by to bola táto. Who want to read this book after that edification? Kto si ju chce vlastne prečítať po tejto edifikácii, po tomto Here is the zveličení? book, or you can edify. Čiže buď povieme, že tu máte tú knihu, alebo môžete ľudí na ňu navnadiť. Let's come to the Calivita event. Čiže vráťme sa, alebo teda poďme na podujatie Calivita, Because there will be some good informations. lebo dostanete dobré informácie, alebo užitočné. Or Alebo to môžete urobiť, I buy the tickets, you should come with me. poviem, že ja som kúpil lístky, mal by si ísť so mnou. There will be many successful people. One of them is exactly that kind of you. Bude tam veľa úspešných ľudí a jeden z nich je presne ako ty. And this 1 hour or 2 hour or this day will definitely change your life. A tá hodina, 2 alebo ten deň ti zmení život. You can edify a book, an event,
your sponsor, everything. Čiže takto môžete komunikovať o knihe, o podujatí, o svojom sponzorovi, o všetkom. It's a very, very good tool in your hand. Čiže výborný nástroj, ktorý máte k And it's dispozícii. absolutely free. A je úplne zadarmo. Consultation Čiže poradenstvo, konzultácia with your downline. With your downline. There is a s vašimi, upline, the sponsors, and s the vašimi downline, your podriadenými, members. alebo teda s vašimi členmi So with your members and with your sponsors. a s vašimi sponzormi. There are many, many cross lines. So like, you know, they are not interested in your business. Je veľa takisto ľudí, ktorých nezaujíma vaša podnikateľská činnosť. We are in good relation with the cross lines. Máme s nimi vlastne dobré vzťahy. Never talking about business. Nikdy nehovoríme o biznise. Just about family and weather, and that's it. Len o rodine, o počasí a hotovo. And you have to make your system, how your business works. A posledný bod je systém. Musíte si určiť, ako bude vlastne fungovať vaša obchodná činnosť. Here are the manager's to-do list. Opäť tu máme vlastne So you will zoznam úloh get these pre charts in your language. manažérov. Dostanete to vo svojom jazyku. How to use it? Ako ho použiť? For example, Napríklad. doing these 3 things from these 5. Čiže ak budete robiť 3 veci z týchto 5, Drawing up. krivka pôjde nahor. After you are, I don't know, just 1, draw down. A keď iba jednu, tak krivka nadol. Next day, nothing to do, draw down. Keď na druhý deň neurobíte nič, opäť nadol. You are doing 5 things, drawing up. Ale potom urobíte 5 vecí, všetkých 5, Nothing takže to hore. do, going down. There is a weekend, there is a birthday, you know. A Things potom happen. neurobíte nič, buď cez víkend, na narodeniny, stáva sa. But at the end of the month, your line ended here. A na konci mesiaca vaša krivka skončila tu. Don't be sad, Nech vás to teda nemrzí, because maybe you will find the good people here. lebo možno tých dobrých ľudí ste našli práve v tomto bode. Let's do this month and be proud of you. A preto môžete yourself. byť na seba v tomto mesiaci hrdí. But it's much better if your line ended somewhere here. Ale o mnoho lepšie by bolo, keby vaša krivka skončila, povedzme tu. Doing 3, 4 or 5 things here. Čiže urobíte 3, 4, And 5 if you are vecí doing for months, you will succeed. It's predictable. a ak takto budete postupovať celý mesiac, tak uspejete. To je v podstate predvídateľné. Here is another to-do list. Ďalší zoznam úloh Every day. na každý deň. Not just about Calivita, but in your life, to have a good life. A toto neplatí len pre Calivitu, ale Just celkovo recommendations. pre váš život, aby ste mali dobrý život. Sú to nejaké odporúčania. Every day, weekly overview, goals for this month, and you can follow your life. Každý deň, každý týždeň, týždenný prehľad a tak ďalej môžete vlastne takto pokračovať vo svojom živote You can lead yourself. a viesť sa v And podstate. from 12%, you need to lead people. A od úrovne 12% musíte viesť nielen seba, ale aj ďalších ľudí. Once again, it's not about selling products, it's about leading the people. Čiže ešte raz, nejde o predaj produktov, ale o vedenie ľudí. How these escalation steps look like? Čiže ako vyzerajú takéto kroky. You can invite people if you are sympathetic enough. Čiže môžete ľudí pozývať, ak ste teda, ak na to máte predpoklady. On the presentation, you can give informations. Na prezentácii môžete poskytnúť informácie. On the event, they will get inspiration to do this business. A na samotnom podujatí môžu získať inšpiráciu pre túto obchodnú činnosť. In the past, information was enough. 30 years ago. Kedysi pred 30 rokmi stačili iba tie informácie. But today, we need to inspire people Ale to do dnes už something. ľudí musíme inšpirovať, aby Learn teda to sa do niečoho networking pustili. and the whole world will be your name list. You know, networking. Naučte sa sieťovať a vlastne celý svet bude vašim
telefónnym zoznamom. Networking is dealing people, to know new people. Sieťovanie je spoznávanie nových ľudí v podstate. Here is a business card, a Máme smart business card. Did you heard about it? smart vizitku, počuli ste už o nej? I can show you my smart business card. It works very good. Toto je moja. Can you open the phone? Otvorte si telefón. All right. So it works like this. And you can, if you have internet, you can add the contact, and that's it. Just a second. Interesting? Oh, no worries. Modern, youthful, trendy, first impression, eco-friendly, works with NFC or link or QR code. You can get more information. Čiže je moderná, budí dobrý prvý dojem, ekologická, funguje na QR kóde alebo na linku a poskytne viac informácií. Or you can print 1,000 and, you know, it's from bamboo. You can make this kind of design, simple with product. Môžete si zmeniť dizajn, napríklad s produktom. Very minimal. So we made a few. Z niekoľko sme ich takýchto vyrobili. There is a Hungarian company, Cardin Mov. They made. Vyrába ich maďarská spoločnosť Cardin Move. It's about 60 euros. A I don't know if you have in Slovakia and you can make it. Stojí okolo 60 eur. So, some thoughts for the end. Čiže také nejaké záverečné postrehy. The best news is the worst news in this business. Sorry? The best news is the worst news. The best what? The best news. I have for you a good news Okay. and a bad news. And Bad, it's not equal. the worst, okay. Yes. Čiže mám pre vás dobré a zlé správy. What you are doing, it will duplicate. Všetko, čo robíte, sa vlastne duplikuje. Like a parenting. Ako rodičovstvo. I hate it. Nemám ho rád. If I told my son, don't be stupid, Lebo keď synovi poviem, nech nerobí hlúposti, it's never enough. tak to nikdy nestačí. You have to show the example. Musím mu ísť príkladom a ukázať mu. I can hear your voice. Počujem váš I hlas. can't hear your voice Nepočujem váš hlas. because your movement, your action is too loud. Nepočujem váš hlas, pretože vaše pohyby alebo teda vaše skutky sú príliš nahlas. So it's not important what you are saying. It's important always what you are doing. Inými slovami, nie je dôležité, čo hovoríte, ale čo robíte. What are the differences between the dreams and goals? Aký je rozdiel medzi snom a cieľom? The dream is just a dream. Sen je iba sen. If you write it down and make some strategy, it's the goal. Ale ak si ho spíšete a urobíte si okolo neho nejakú stratégiu, tak sa z neho stáva cieľ. But first, yes, you can have a dream. Ale najskôr ten prvý krok je, že máte nejaký sen, And it's free. ktorý je úplne zadarmo. Maybe you don't have a dream. Možno vy nemáte sny, Let's dream to have a dream. tak snívajme o tom, aby sme mali sny. How is your life? Is it good or pretty good? You are living or just survive? Ale teraz k vášmu životu je dobrý alebo je veľmi dobrý? Len žijete, žijete alebo len prežívate? If you look around in your neighborhood, in your family, in your friends, they are living a really good life or just Ak sa surviving? obzriete okolo seba, napríklad na susedov, na rodinu, na priateľov, majú teda dobré životy, žijú alebo len prežívajú? And yes, sometimes
we can make right decisions, but it's never easy. A niekedy robíme správne rozhodnutia, ale nikdy nie je jednoduché. Yes, sometimes we have to leave our comfort zone Niekedy musíme vystúpiť zo svojej komfortnej zóny and make some inconvenience things. a musíme robiť veci, ktoré nám nie vždy sú príjemné. Building this business for me, it's absolutely inconvenient. Budovať tento biznis je pre mňa absolútne nepríjemné. Staying here and talking to you, it's far away from my comfort zone. I'm an introverted people. Keď som tu a hovorím tu takto pred vami, tak to je naozaj namile vzdialené od mojej komfortnej zóny, lebo ja som introvert. But you can learn everything. Ale všetko sa dá naučiť. Have strong integrity? Čiže máte silnú integritu? If somebody asks you, are you in business, Calivita business? Ak sa vás niekto spýta, No, my wife. pracujete v Calivite a vy poviete, že nie? Is this a sales or is this an education? Je We to talked about it. predaj alebo vzdelávanie? Excitement or stolidity? Je to vlastne zaujímavé alebo nudné? When you are talking about this, you have to be excited. Lebo keď o tom rozprávate, tak musíte byť z toho nadšení. People attending to excited people. Pretože ľudia svojim nadšením zvyknú priťahovať ďalších ľudí. And there is never enough just to inform people. You have to inspire them. Čiže nikdy nestačí ľudí len informovať, musíte ich inšpirovať. And if you are doing this, it just works or it can duplicate. A ak to všetko robíte, tak dá sa povedať, že to len funguje, alebo sa to duplikuje, čiže násobí. Building network is constantly giving and caring and make significant relationships. Budovanie siete je neustále dávanie, starostlivosť a vytváranie významných alebo teda dôležitých vzťahov. And the few stories on the end. A na záver zo pár príbehov. I don't want to waste your time. Nechcem teda marniť váš čas. Here is my Calivita structure. Toto je moja štruktúra v Calivita. Tomáš was my first member after 6 months. Tomáš Vás, môj prvý člen po 6 mesiacoch. You know, 6 months, 0%, 0 member. 6 mesiacov som mal 0% a 0 členov. He registered on the lady, asking on the messenger. On registroval jednu pani cez Messenger. Did you think about why are people successful? And the girl answered no. Why? Pýtal sa jej, že rozmýšľala si niekedy nad tým, prečo sú ľudia úspešní a ona povedala, že nie, prečo? Her mother, Agnes. Ona pozvala svoju mamu. Another son, Robert. Potom tam majú ďalšieho syna. Ákos, another guy. Ďalšieho pána. Who leaving build up, 15% and after leaving. But here going with the new girl after 6 years to an event. A potom po 6 rokoch tento išiel s nejakým novým dievčaťom na podujatie. This new girl gets some inspire on the event. Ktoré sa tam inšpirovalo. And start to build a business. A začalo tiež. Len pred pár rokmi. Another girl, lady on my workplace, very shy. Ďalšia pani z mojej práce, veľmi hamblivá. I was very bad. Actually, I'm right now very bad in the invitation. A ja som vždy bol, aj teraz mi teda nikdy nešlo to pozývanie. I cannot how to invite this intelligent but very shy lady. Lebo nevedel som, ako pozvať túto inteligentnú, ale veľmi teda hamblivú pani. And put the Calivita catalog under her button when she get in my car. Keď mi nastupovala do auta, tak som jej vlastne tak na sedadlo pod zadok položil Calivita katalóg. Let's try. Tak som to skúsil. And we started to discuss about it. A hneď sme o tom začali hovoriť. Registered the very strong mathematics teacher husband. You know, obstipated face.
Ona vlastne registrovala veľmi silného svojho manžela, ktorý je učiteľ matematiky. He registered another teacher, Zsóka. On registroval ďalšiu And učiteľku. there was an alarm in the school, you know, these trying alarms. A v škole mali také požiarne cvičenie. And in the -1 floor, they are making the marketing plan. A oni si vlastne sa rozhodli, že v podzemí, alebo teda v súteréne tej školy si robia marketingový plán. And it goes a big line. A potom vlastne to pokračovalo ďalej. There is another line in Subotica. V Subotici mám ďalšiu líniu. One of my friend called me that he want to change the lifestyle. Jeden môj kamarát mi zavolal, že by si chcel zmeniť svoj životný štýl. And what kind of products can I recommend? Že aké produkty by som mu odporúčal. And I told about products. Ja som mu teda povedal o But produktoch. on the end, just a few sentences about the business. A na konci len zo pár viet som pridal o tom biznise. He was not interested, Nezaujímalo ho to, but the products worked. ale keďže mu produkty And after called fungovali, me, what is this business? tak mi zavolal a opäť sa spýtal, že And o we čom to started bolo, worked, ten biznis. and Začali in sme the depth, spolupracovať. join a big director of a Serbian leading company. A pracovali sme do hĺbky a vlastne pridali sme riaditeľa veľkej srbskej Sitting in the spoločnosti, last row, you know, like this. Well, ktorý big guy, strong guy. sedel vzadu. After we talk about business, he just, I don't know, reached the 7 or 10% level. On sa dostal na 7 alebo 10%, And the company fired up. ale spoločnosť vlastne skončila. And he wasn't more a director, Už teda nebol just a riaditeľom, worker in the big company, a small worker. len teda pracoval v nejakej potom veľkej spoločnosti. But her sister lived in Montenegro. Ale sestru mal v Čiernej Hore. And just 2 years ago, Montenegro opened, and this lady building the business there. A pred 2 rokmi sa Čierna Hora otvorila a tá pani teda pracuje tam. And joined one lady who are a gynecologist Tá zase pridala pani, ktorá pracuje ako gynekologička and making a good volume there. a tam tiež robí dobré objemy. So it will happen in your business. It's predictable. A to isté sa stane aj u vás, And you lebo will je to have many stories like this. predvydateľné a budete mať veľa takýchto príbehov. But never forget, every big business in the world started with an innocent little conversation. A nezabudnite, že každý veľký obchod na svete začal veľmi nevinnou a krátkou konverzáciou, alebo teda I don't know rozhovorom. the story when Steve Jobs talking with director of Pepsi Cola. Viete, ako sa Steve Jobs rozprával s riaditeľom Pepsi Coly? It was, I don't know, more than 30 years ago. Pred viac ako 30 rokmi. And Steve Jobs asked this guy, A Steve Jobs sa ho spýtal, would you like to sell water with sugar all your life? chceš predávať vodu s cukrom celý život? Or join me and we can change the world? Alebo sa pridáš ku mne a zmeníme svet? I don't know what kind of mobile do you have. Neviem, aký máte mobil. Steve Jobs changed the world with this Ale- guy. Oni dvaja predsa zmenili svet. Or will you selling water with sugar? Will you selling a water with sugar all your life? Čiže budete predávať cukrovú vodu celý život? Or join us and change the world? Alebo sa pridáte k nám a zmeníte svet? Slovakia and Czech Republic together has 16 million people. Slovensko a Česká republika majú spolu 16 miliónov ľudí. Slovakia and Czech Republic has 5,000 Calivita member. A 5,000 členov Calivita. So if you show the plan for 3,000 people,
you will find just one member. Čiže ak ukážete plán 3,000 or 100? 3,000. Čiže ak ukážete plán 3,000 ľudí, tak nájdete jedného člena. The goal is empty. Čiže cieľ je v podstate prázdny. Not goal that in football goal, you know, it's empty, nobody. A bránka je prázdna. Here is the big opportunity. A preto máte veľkú Let's šancu. use it. Thank you. Tak ju využite. Ďakujem.